Vážené zasadnutie mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Otváram dnešné poradí 10. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici, 12. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolané primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení, zmení neskôrších predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 230/20/11 zo dňa 23. novembra 2023. Dovolím si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku, právnu zástupkyňu mesta, vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú alebo budú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnili poslanci pani Volková, pán Haško a pán Kapšo. A ako vidíte, nie je prítomný ani pán primátor Martin Novodomec, ale choroba si nevyberá a epidemiologické zvyklosti treba dodržiavať, tak ho teda ospravedlňujem a verím, že spoločnými silami to dnes zvládneme. Podľa prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 8 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Tak tým sme vyčerpali už prvý bod programu a pristupujeme k druhému, a to schválenie samotného programu a voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu bol zverejnený v súlade s ustanovením paragrafu 12 odseku 4 zákona o obecnom zriadení a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Najprv budeme hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke. Až potom, ak budú návrhy na zmenu programu, budeme hlasovať o tých zmenách a to o každej osobitne. Na prijatie zmeny programu je potrebná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Dávam hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený pozvánke. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom, nech zdvihne ruku. Čiže proti nie je nikto, nezdržal sa. Konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v nasledovnom zložení. Pán Horvát a pán Petráš. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam je členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržovanie ustanovenia článku 7 odseku 6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť k tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má byť 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhodne mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odseku 12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo k prerokovanému bodu programu, ak o to sám požiada zdvihnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené časovým limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže mu primátor alebo zástupca na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby si v
aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezidentskú listinu s uvedením času odchodu. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslanca mestského zastupiteľstva pána Václava a pána Setnického. Má niekto z poslancov pripomienky zložené návrhovej komisie? Ak nie, dá teda hlasovať o zložení návrhovej komisie. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Proti. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam je členov, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom a zapracovávali pripomienky jednotlivým bodom do návrhov na uznesenie. Odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva dňa 15.2.2024 pracovalo v zložení primátor mesta, zástupca primátora pán Petráš. Z poslancov pripomienky návrh na zloženie budúceho pracovného predsedníctva. Ak nie, dávam o zloženie pracovného predsedníctva hlasovať, kto je za, zdvihne ruku. Všetci. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne schválené. Na dnešnom zasadnutí mestské zastupiteľstvo budeme pracovať v zložení zástupca primátora mesta a pani Ceferová. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Hromadovú, zamestnankyňu mestského úradu v Kremnici a za overovateľov zápisnice určujem pánov poslancov Vojtku a Heribana. Komisie máme schválené a môžeme teda sa prísť do pracovnej časti. Dostávame sa do bodu 3, kde sa bude prejednávať návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach. Poprosím sa pani inžinierku Novákovú na nejaké úvodné slovo. V ostatnom mestskom zastupiteľstve, kde bol pripravený návrh poslancov sadzbu za užívanie verejného priestranstva, čo sa týka letných teraz, takto upravené všeobecne záväzné nariadenie, návrh všeobecne záväzné nariadenia sme vyvesili na pripomienkovanie v termíne pripomienkovania sme nezaznamenali žiadne pripomienky a takto predložený materiál sme predložili ale konštatujem, že v jadnom to pripomienkovacom čase akože bolo predložený nula pripomienok. Ako viete, my sa bezprostredne po tom ostatnom zastupiteľstve tak zosieťovali a v podstate tak dohodli na tej sadzbe, tam bol ten problém sadzbe tej dane za terasu vonkajšie na 0,09 akože eurá. To bol taký ten kompromis, ktorý tak nejako vyšiel z tej diskusie. Potom pani poslankyňa Volková navrhovala taký návrh, ktorý dala, teda rozposlala poslancov. No ona tu teda fyzicky nie je. Pripomienkovom konaní to nebolo stihnuté v tom čase, ale samozrejme, ak by niekto mal ako pozmeňovací návrh ako s poslancov môže byť podaný, ja akože osobne by som nechcel moc siahať do dohodnuté veci, lebo naozaj my sa akože dohodli o tom, čo sa týka toho ešte nie návrhu, ale nejakej predstavy pani poslankyne Volkovej, tak panie z ekonomického odboru si dali tú robotu a prepočítali, čo by to znamenalo. V podstate nie je veľa, nejaký rozdiel akože 600 eur akože v tých príjmoch. A je čo tam je taký určitý problém, že je tam tá iná sadzba za zimu a leto, čo by aj sa stalo, že logické, keď sú terasy využívané, ale či je to potom, niekto môže chcieť zime tú terasu, ale či potom je korektne ako mení podľa toho času. To je to taký ten názor. No. Tak otváram diskusiu, že... Ďakujem.
tomuto vodu aj celú vec. Mne sa páči, pán poslanec. Ja sa hlásim priamo teda s pozmeňujúcim návrhom, pretože sme komunikovali s Jankovým a poprosil, aby som ten jej návrh nejakým spôsobom v rámci diskusie predniesol. V podstate my sme sa už vtedy rozprávali o tom, že ako nájsť ten taký spravodlivejší model pre to fungovanie poskytovateľov reštauračných a celkovo gastroslúžieb v cestovnom ruchu v Kremnici. Tak trošku som si dal chvíľku, tak som popátral po niektorých VZDK-ách, ktoré majú, nepoviem, že obdobné mestá, ale mestá fungujúce na obdobnom režime, čo sa týka cestovného ruchu, teda na silnej letnej sezóne a potom slabšom polroku ďalšom pre práve tieto zariadenia a prevádzky. A dosť mnohé, nepoviem, že všetky, ktoré som si pozrel alebo ktoré som vedel dohľadať na internete, tak mnohé majú rozdelené práve tie sezónne ceny alebo sezónne výšky dotácií, teda daní z užívania verejného priestranstva. Z toho vzýšla potom aj po diskusii nejaké také krátke, alebo viac menej sme sa potom už veľmi až tak na tom WhatsAppe o tom nerozprávali, ale niektorí sme komunikovali medzi sebou, tak vzýšiel taký konsenzus, aby to nebolo, aby sme nemuseli riešiť teraz to, že sa to dotkne návrhu rozpočtu už na rok 2024 v nejakej veľkej sume, čo sa dá, nemusí teda dojsť k tej úprave, myslím si absolútne, však bude niekoľko úprav a niekoľko zmien rozpočtu priebehu roku kalendárneho 24. Takže tento návrh, ktorý chceme, aby bol trošku transparentnejší a možno taký spravodlivejší, hovorí o tom, že by sa v článku 9 tohto návrhu uznesenia týmto pozmeňujúcim návrhom zmenil bod C, ktorý teraz znie, že 0,09 eur za meter štvorcový na deň. Poskytovanie reštauračných, obchodných a ostatných služieb súvisiacich s podnikaním by sa zmenil na poskytovanie reštauračných, obchodných a ostatných služieb súvisiacich s podnikaním 0,1 eur na meter štvorcový deň za obdobie od 1.5. do 31.10. príslušného kalendárneho roka, v zátvorke letná sezóna, a 0,05 eur za meter štvorcový a deň za obdobie od 1.11. do 34. príslušného kalendárneho roka, zimná sezóna. To je jediná zmena, ktorú by sme teda, ktorú navrhujem v tomto mojom pozmeňujúcom návrhu zapracovať do tohto návrhu. Poprosím ťa, aby pred návrhovej komisii to zmenia. Mám máš príspevok diskusie. Ja sa chcem opýtať, lebo ja som pochopil už na minulom zasadnutí, že keďže ide o poplatok, musí, keby nie je možné ho zmeniť pozmeňovacím návrhom tak, aby to bolo platné, aby nám to niekto nemohol vytknúť, len sa chcem uistiť, že keď sa uchválime tento pozmeňovací návrh, nemôže sa stať, že máme nejaký audit zrušiť celé VZN a nebudeme môcť vyberať žiadne poplatky, ktoré sú v tomto VZN uvedené. To by som sa len chcel opýtať, že či sme s tým. Preverovali sme to s prokurátorkou, preverovali sme to, mne osobne odpovedal právnik, ktorý funguje v samospráve a poslal mi odpoveď, ktorú vám môžem odcitovať. Áno, obecné zastupiteľstvo môže zmeniť návrh VZN počas rokovania zastupiteľstva aj po pripomienkovom konaní. Poslanci môžu predkladať svoje pripomienky k návrhom VZN priamo počas zasadnutia obecného zastupiteľstva a následne môže zastupiteľstvo upravené VZN, znenie VZN schváliť. Po prípade tak môže spraviť počas spomínania 10-dňového lehoty podľa paragrafu 6 odseku 4. Čiže my sme braní ako tí zákonodarcovia, ktorí v konečnom dôsledku rozhodujú o znení toho VZN-ka, tak mi to bolo aj osobne do telefónu vysvetlené. Čiže my môžeme prijať práve pozmeňujúcim návrhom ďalšie zmeny v návrhu VZN, pokiaľ ešte nie je schválené a pokiaľ sa nedotýka pripomienok, ktoré boli uznané ako opodstatnené. A keďže sme mali nula pripomienok a neriešime žiadny rozpor s pripomienkami verejnosti, tak toto je možné. Ešte ako áno, to veľmi dobre sa odpovedal tú tému, náhodou to VZN musí určitý čas vysieť ako predložená výborná pripomienkovaniu a potom k platnosti toho VZN je potrebné, ale potom ešte po schválení 15 dní bolo akože uverejnené a potom až nadobúda platnosť. A mám tiež takú akože miernu pochybnosť, ako to si akože hovorí, asi je to
reálna si, čo hovoria pán poslanec Vojtko, ale ja tým som asi možno dalšie k tejto veci, keby si nám pani ekonomka vyjadrila aj pani právnička možno k tomu, lebo naozaj akože mať nejaký niečo, čo by mohlo ohroziť dane ako také, čo by bolo veľké fópa, akože ja by to by myslím si. Osobne ja si sa zdržím ako pri tom pozmeňovacom návrhu, na myslím, že to bolo dohodnuté na tých 0,9, to bolo ex post ako podané, ale keď by som poprosil o tie reakcie, možno, že pán poslanec Petra sa chce. Ja sa tiež som zastancom toho prvého nášho vlastne tej dohody a návrhu, to znamená celá 0,9. Aj z pohľadu toho, že si myslím, že toto tak vznikne ako dá do niečo viac byrokracie, to teda tak to by ešte ale tam vyskúdať vládu, ale si myslím, že z pohľadu podnikania, ako na teraz sa do podnikania dovedete aj zime, a si myslím, že preto aj je to oveľa prehľadnejšie, proste jednoducho celé roky 0,9 na tie terasy, ale hlavne myslím si, že sme to robili aj preto, aby nemuseli tie terasy demontovať, platiť nejaké náklady na opätovné rozbehanie tie terasy na jar, takže ja si myslím, že 0,9, ja sme sa dohodli na začiatku, že to tak bolo, tak ja neviem, prečo zase vstupujeme výdušne do toho, nemyslím si, že je to až taká výhra. Ako bol som sa opýtať aj podnikateľov priamo, nemali s tým problémom s tými 0,9, takže riešime to vlastne celé, nemusí byť sledovanie, nemusí ekonomické oddelenie potom riešiť pod to a proste tie rôzne obdobia. Ja budem za pôvodný návrh 0,9. No, ja k tomu právnemu stanovisku, ja viem tvrdiť len to, čo som tvrdila na predošlom zastupiteľstve a to je to, čo sme boli poučení metodicky od školiteľa. Ale ak teda má niekto, lebo ja nemám právne vzdelanie a tvrdí, že je to inak, tak sa k tomu v podstate vyjadriť neviem. Za mňa by som povedala, že logiku veci to dáva, že aby sa mohli teda vyjadriť pri pomienkovom konaní aj ostatní. K čomu by som ale chcela povedať je, že ten pozmeň, alebo návrh na pozmeňujúci návrh sme prepočítali, že vlastne koľko to urobí a aké zmeny sa tým vytvoria. No a takou jednoduchou tabuľkou porovnaním analýzou sme zistili, že podnikateľ, ktorý má teraz celoročne, tak sa mu medziročne teda navýši táto daň o 7%, 7,14%. Podnikateľ, ktorý ju má ale v tejto chvíli iba na sezónu, tak tými rozdielnými sadzbami v zime a v lete sa mu tá daň zvýši o 43%, 42,8%. S tým, že je veľmi pravdepodobné, že jednotlivým podnikateľom bude potrebné robiť 3 rozhodnutia za jeden kalendárny rok. A to bude od 1. januára do 34. myslím, či ako ste to tam chceli. Potom na tú letnú sezónu a potom na zvyšok roka, na tú zimnú sadzbu. Takže administratíva a záťaž to bude, ale bude to pravdepodobne aj obťažujúce pre toho podnikateľa, pretože teraz si už neposielame s podnikateľmi papierovú poštu, ale teda bude to, predpokladám, pre nich obťažujúce prípad vyberať zo schránky tie rozhodnutia a bude to administratívne náročné a aj posielať tie výzvy na odradenie, lebo nie vždy to úplne ideálne funguje, že v podstate rozhodnutia a prídu vám peniaze. Takže áno, byrokracia administratíva by sa zvýšila a navýšenie teda by sa očakávalo takéto. Máme tu v zálohe pripravenú aj verziu s pozmeňovacím návrhom a v podstate návrh na uznesenie sa nemení a do verzie sme teda zapracovali v časti dane za užívanie verejného priestranstva tie dátumy od 1. 5. 31. 10. 1. sadzba a od 1. 11. 34. 2. sadzba. Takže ja viac k tomu, keď budem povedať, pripravené to je, vyanalyzovali sme to takto celoročne vlastne príjem. Keď by sme počítali s osadzbou 0,09, tak ako je pripravený návrh všeobecne záväzného nariadenia, tak sa príjem za tento druh dane pre mesto Kremnica zvýši o 1041 eur, keď
by sme počítali teda s pozmeňovacím návrhom, tak príjem do rozpočtu mesta bude 654 eur, ale tá administratíva narastie, by som povedal, že možno aj trojnásobne, takže je na zváženie, ako by sa tak ako bolo hlasované. Čo teda je k tomu právu podávať pozmeňovacie návrhy, tak je to asi základné právo poslancov, ktoré súvisí s kompetenciou zastupiteľstva skladovať všeobecne záväzné nariadenia a správa poslancov podávať návrhy. Nie je tak speciálne v zákone uvedené, býva to presne uvedené v rokovacích poriadkoch miest a obcí. Ja som si pozerala na rokovací poriadok, tam to nie je. Tam som do budúcna možno zvažila to tam dopracovať, pretože tam býva aj ten presný postup, aj dokedy je tak možné stiahnuť pozmeňovací návrh a podobne. Ale toto aj môže práve nikdy môže dobre. Je to presne tak, ako to vlastne špecifikovalo. Ďakujem. Mám niekto ešte pripomienky u ďalších pozmeňujúce návrhy k tomuto bodu? Ak nie, tak asi dám predčítať akože návrh na pozmeňovací návrh a budeme o ňom hlasovať najprv osobitne o tom pozmeňovaní a potom o samotnom VZN. No, OK, tak skúsime teda toto. Pripomienke návrhu VZN, mesta Krenica číslo 13/2023 o miestnych daniach. V podstate, ako už povedal pán Vojtko, jedná sa o článok 9 sadzba dane, pôvodné znenie správca dane ustanovuje sadzbu dane za užívanie verejného priestranstva za každý je začatý meter štvorcový osobitne užívaného verejného priestranstva a každý je začatý deň nasledovne, 0,09 eur metra štvorcového na deň za poskytovanie reštauračných, obchodných a ostatných služieb súvisiacich s podnikaním a ten sa mení na článok 9 sadzba dane. Správca dane ustanovuje sadzbu dane za užívanie verejného priestranstva za každý aj začatý meter štvorcový osobitne užívaného verejného priestranstva a každý aj začatý deň nasledovne. To C. Poskytovanie reštauračných, obchodných a ostatných služieb súvisiacich s podnikaním za 0,1 eur na meter štvorcový na deň za obdobie od 1.5. do 31.10. príslušného kalendárneho roka, teda letná sezóna, 0,05 eur za meter štvorcový za deň za obdobie od 1.11. do 34. príslušného kalendárneho roka, teda zimná sezóna. Môžeme tak pustiť prezentáciu. 4. Dá hlasa, kto je za tento pozmeňujúci návrh? 1. 2. 1. Kto je proti? Zdržal sa? 6. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh nebol prijatý a teda poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 233/2312 vo veci návrhu VZN mesta Kremnica číslo 13/2023 o miestnych daniach. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN mesta Kremnica číslo 13/2023 o miestnych daniach. Ešte pred hlasovaním poviem, že schváľujeme všeobecne záväzné nariadenie. Kvórum na schválenie nie je to ale prostá väčšina, ale trojpetinová väčšina, ale z prítomných, takže kvórum je 6. Takže kto je za tento návrh? Nezdvihne ruku. 7. Kto je proti? Pán Vojtko. Zdržal sa? Konštatujem, že tento návrh uznesenia príslušné VZN v tomto znení sme schválili. Tak pristúpili by sme do bodu 4, ktorý sa týka návrhu všeobecne záväzného nariadenia o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Krevnica. A poprosím som pána poslanca Vojtku, ktorý vlastne v dlhé roky vlastne pracoval na tomto VZN a návrhu, ktorý nejaký úvod povedal. V podstate neprebehla žiadna diskusia k tomuto VZN-ku absolútne medzi nami poslancami, ani medzi odborníkmi, ani medzi pravidelnými žiadateľmi o túto dotáciu. Túto VZN-ku ja som predkladal už v minulom volebnom období, boli tam výhrady voči určitým niektorým veciam, ktoré sa týkajú transparentnosti, hoci mám za to, že
by sme mali transparentne postupovať a vieme sa vyčleniť členovia dotačnej komisie, ktorých sa to týka v danom momente a nevyjadrovať sa k posudzovaniu dotácií a žiadosti. Čiže to tam je všetko podľa podobných väzbeniek mnohých, povedal by som, takých progresívnych samospráv, ktoré to už majú, aj tú transparentnosť v tom zariešenú. Trošku som bol prekvapený, že toto ide znova sem len preto, aby sme si stanovili jeden termín poskytovania dotácií, lebo sme sa bavili o tom, že to musíme prekopať úplne hlavne tú športovú časť tých dotácií a tých podmienok. Totiž to vo VZN-ku sa spomínajú aj prílohy číslo 1 a 2, ktoré tu nemáme priložené. Ak ich budete chcieť, môžem vám ich ja dodatočne dodať, ale to všetko bolo, mnohí ste to už dostali viackrát do mailov. V tých prílohách boli špecifikované percentuálne rozdelenia trebárs na Fond mládežníckeho športu, Fond úhrady nákladov na energie, na Fond športových podujatí, Fond športu. Čiže ak teraz schválime toto VZN, tak iba preto, aby sme urobili jeden jediný termín pre po dávanie žiadosti o dotácie. Návrh vo VZN-ku je 31. marec. A poviem, že nie, ja som upravoval toto VZN-ko posledné znenie. A následne, ak teda budeme toto VZN-ko uvádzať do praxe, tak si musíme povedať, že hneď z jary musíme začať fungovať na tom a pracovať na tom, aby sme pripravili nové VZN dotácie, ktoré by platilo od 1.1.2025, kde by už boli naozaj riadne vyšpecifikované podmienky pre športové kluby a bolo by dobre, keby tá diskusia prebehla aj s predstaviteľmi športových klubov, s predstaviteľmi kultúrnej obce a tak ďalej pre jednotlivé tie oblasti. Aby sme tu vytvorili niečo, čo bude naozaj mať zmysel a fungovať, aby sme nerobili len kópiu materiálu, ktorý už máme funkčný a iba preto, aby sme si tu ujednotili nejaký jeden termín. Ja mám ten istý názor, čo povedal aj Maroš, po tomto väzeniku sa rozprávali, čo ja by asi 12 rokov. A fakt by to bolo treba prekopať aj tie energie a kompletne všetko, ešte čo mi je nie celkom jasné, ako je tam ten termín, že teraz ten, ktorý tam akože by nemali odsúhlasiť, tak ten dokonca marca, neviem ako tie podujatia, ktoré sú január, február, dokonca marca, že sú nejaké podujatia, čiže tie potom boli pobudov, alebo to neviem, nevychádza mi to kalendárne, aby si teda reálne videli nejaké občianské združenia, alebo niekto to žiadal do dotácie, tak by to vedelo, aby to vedel tam zapracovať. Proste ten termín im tiež nejako nesedí, ale ako všeobecne, ako to VZN-ko si myslím, že je súdce na úplne prekopanie. Ja ďakujem Marianovi za teda prezentovanie už či prípravu, už ako to bolo, hej, malo to nejaký vývoj. Každopádne ja som rád, že bude len jeden termín, lebo stále sa bavíme o nejakom zefektívnení veci a tento rok, ako prvý rok môj poslanectva, bol o trikrát od dotačnej komisii a bolo to zaujímavé teda každýkrát. A ako aj Marian povedal, musíme pracovať budúci rok určite na tom, mal by to byť taký záväzok pre nás, aby sme našli spôsob, ako automaticky pridelať percentuálne na nejaké športy, na nejaké kultúrne aktivity a podobne a nie rozmýšľať pocitovo, že kde tá dotácia pôjde, alebo kam by mala ísť a podobne. Mal by tam byť nejaký mechanizmus a dúfam, že budúci rok sa nám ho podarí pretaviť do reality. Ďakujem ešte, no vlastne nie je to jediná zmena, ale toho VZN-ku je aj to, že sme dlhé roky ako vraveli, že bol niekedy problém, že nemohla dostať dotáciu organizácia, ktorá nemala sídlo v Kremnici, ale tu vykonávala dobrú činnosť. A vlastne toto je pozitívum, jedna z tých pozitívnych zmien, ktorá je dosť, myslím, že dôležitá, lebo bol s tým problém. No, konkrétne sa pri niektorých akciách ozaj nastal ten problém, že toto je krok plus. Podľa mňa aj tá transparentnosť je krok dopredu, aj keď sa troška je to zároveň taká mierne, taká neistý terén, lebo viete, že však poslanci sú väčšinou aktívni ľudia, ktorí sú aktívni v športe, v kultúre, v rôznych organizáciách, občianskych združeniach. A práve pri tej transparentnosti, ktorá je v poriadku, sa môže stať, že sa toľko povyučuje
podľa tých kritérií z toho hlasovania ľudí, že nebude možno spôsobili nie tú dotáciu schváliť. Ale myslím, že to tak by to tak definované, že ten konkrét, keď sa schváli. On sa potom bude unblock dotácie a myslím, že tam ten problém až tak potom nevystane. Ale upozorňujem, že toto je tak, že krok dobrým smerom, ale zároveň riziko, aby sme si to uvedomili, že aj potom dodržiavať uznášanie schopný, aby sme boli dostatočne. To len tak námarko. A keď myslím, že správame, samozrejme, že tam je. Lebo konečne vyvolalo diskusiu, ktorú tu, ako si ty sám, pán poslanec, povedal, ťaháme pred sebou už minimálne 4. rok a stále sa len rozpráva o tom, že ideme niečo s VZDNkou o dotáciách spraviť a nikdy sa nespravilo. Ja toto pokladám v tejto chvíli za záväzok, že sa s tým VZDNkom konečne niečo poriadne potom do budúcnosti spraviť, keďže to prišlo už na pretras na zastupiteľstvo. Ešte možno aj poprosiť všetky, čo ste aj aktívni v organizáciách, že aj upozornení na ten termín, aby to mal taký zvyk, že má akciu nejako neskôr a si aj neskôr podáva tú žiadosť, aby dostatočnom povedomí je to asi, aby to bolo aj zverejnené v akademických novinách dostatočne, aby nezabudli po tej organizácii, ktorú si povedať. No. Ja ešte by som chcel teda upozorniť na niektoré tie veci k tomu VZDN-ku, lebo nemyslím si, že sme na všetko úplne pripravení v tejto chvíli, lebo to je práve to VZDN-ko, ktoré malo tie zmeny prinášať nejaké. Áno, som rád, že si to spomenul, lebo to bola jedna z vecí, na ktorých som si chcel dať záležať v tom pôvodnom návrhu, že naozaj to môžu byť aj združenia alebo fyzické osoby, ktoré vykonávajú tú verejnoprospešnú činnosť pre komunitu, kremničanov, pre kremničanov, pre deti a tak ďalej, to je jedno. Ale v rámci tej transparentnosti toho článku 4 je tam hneď prvý bod vyhlásenie člena dotačnej komisie. A tam je, že vzor vyhlásenia je prílohou VZDN, tak neviem, že či ste ho videli všetci, lebo ako je to vyhlásenie, len aby sme si boli istí, že operujeme aj s prílohami s týmto VZDN-kom zároveň. Hej? Čiže 1. januáru príslušného kalendárneho roka je tu písané. Buď to treba teda na tentokrát ešte zmeniť nejakým pozmeňovákom, alebo to príjmeme tak, že nezabudnúť na to, že do 31. decembra tohto kalendárneho roka musíme dať vyhlásenie pre kalendárny rok 2024 o tom, že sme transparentní všetci členovia dotačnej komisie. Samozrejme, tá transparentnosť za hlasovanie pre jednotlivé návrhy a žiadosti sa dá vyložiť aj takým spôsobom, keď občianske združenie, ktorého som ja trebárs členom, žiada na akciu pre deti dotáciu od mesta, tak ja v danej chvíli nebudem musieť byť účastný priamo na prekonzultovaní tejto konkrétnej dotácie. Už unblock o uznesení pre rozdelenie už budeme samozrejme všetci poslanci hlasovať, ale na rozdeľovaní pre konkrétne záležitosti jednotliví členovia dotačnej komisie by naozaj buď sa mali zdržať akéhokoľvek hlasovania na dotačnej komisii, alebo jednoducho sa nezúčastniť na to. A to sa dá, pretože nie sme tu šiesti za jedno občianske združenie alebo za jeden klub športový. Takže všetko sa to dá ošetriť, tak ako by sa dalo ošetriť aj byrokracia okolo daní za záber verejného priestranstva, tak sa dá aj toto ošetriť. Je to pre nás viac roboty, viacej rozmýšľania, ale... Ešte pán... Ale potom by to asi malo prejsť aj cez komisiu konflikte záujmov. To tak správne chápem, že teda poslanci by mohli mať nejaký konflikt záujmov pri schvaľovaní, tak asi aj cez tú komisiu by to malo prejsť. Čo na to hovorí zdravka? Ako si to nastavíte? Po správnosti by to malo byť tak, že o každej dotácii by sa malo hlasovať osobitne. Ako ambol, ako to robíme my, a vtedy by sa prešlo týmto vecem. Tak, aj tak sa to nastaví. Takže ak sa nastaví tento systém, tak je to OK. Po správnosti. Ako ja by som tu teraz transparentnosť trval na tom, že by sme si to mali dať. Čiže ak nie sú pozmeňujúce návrhy, aj tam bude. Tak niečo nie je doma. Ešte len pripomeniem, že v riadnom pripomienkom konaní 0 pripomienok bolo, takže neboli ďalšie, teda asi
Môže sa spýtať, či má niekto teda nejaké ďalšie pripomienky, prípadne pozmeňujúce na ráno. Ja mám faktickú pripomienku ku VZDN-kám všeobecne. Pretože my ich akože zverejňujeme obvyklým spôsobom našim, to je krásna formulka, vyhodia sa niekde na web stránku, kde si to človek musí doklikať neskutočným spôsobom. A nedávame verejnosti na známosť, že tie VZN-ka sú vyvesené a že sa k ním môžu vyjadrovať ľudia. Absolutne. Hej. Už ani mne chodili tie newslettere a veci z mesta, nechodí mi absolútne nič. Vôbec, čo sa týka. Prišlo mi nedávno súhrn asi 6 správ, ale to mi predtým chodilo každý týždeň. Teraz mi to prišlo raz za 2 mesiace asi. Čiže som odberateľom toho, hej, som v tom systéme a neprišli mi tieto veci. A toto by tam práve malo byť ľudí navnadiť na ten odber newslettera, alebo tých správ, alebo mailov, práve za týmto účelom, že budete dostávať informácie vopred, že teraz môžete pripomienkovať VZN-ka. Málo zapájame verejnosť do týchto rozhodovacích vecí. Málo. Nesnažíme sa o to, aby verejnosť o tom vedela. Kľudne sa to môže rozhlasu mestského vyhlásiť. Dnes bolo zanesené návrh VZN-ka a funguje to a nefunguje to. Hej. Takže toto. Čo? Mne nechodí vôbec. Asi nie si na môj polisa. Akože by nie. Ja som bol prvý. Ešte si mi písala, keď som sa prihlásil, že som prvý, kto sa prihlásil do môjho polisa. Všetko mám. Ja mám všetko. Keď mi to chodí, tak asi tam som. Len mi to prišlo po 2 mesiacoch teraz. Takže niečo nefunguje. Ďakujem za technické pripomienky a tak ďalšie pripomienky teda nie sú. To len k tým nulám, že máme nula pripomienok a ja sa ani nečudujem, lebo ľudia, verejnosť nevie o tom, že môžu pripomienkovať tým veci. Tak sú ich ďalšie pripomienky a pozmeňujúci návrhy k tomuto návrhu uznesenia. Ak nie, tak poprosím dávam hlas a prezentujeme sa. Ešte neviem, či to... Jaj, pardon, vidíte, áno, že samotné posledná návrh uznesenia. Uznesenie číslo 234/2312 vo veci návrhu VZN mesta Kremnica číslo 14/2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN mesta Kremnica číslo 14/2023 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Kremnica. Tak teraz poprosím, prezentujme sa. 4. Kto je za predložené uznesenie? Konštatujem, že aj toto uznesenie sme schválili. Dostávame sa k bodu 5, návrh všeobecne záväzného nariadenia o poplatkoch za znečistenie ovzdušia. Poprosím pani prednostku, aby na to niečo povedala. Návrh VZN pripravovala inžinierka Mutňanská, ktorá je PN, takže prednesiem za ňu. Z dôvodu nadobudnutia účinnosti nového zákona o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušie bolo potrebné vytvoriť nové všeobecné záväzné nariadenie. Toto všeobecné záväzné nariadenie upravuje podrobnosti vo veciach poplatku prevádzkovania malého zdroja znečisťovania ovzdušia a takisto upravuje povinnosti prevádzkovateľov malých zdrojov znečistenia ovzdušia a takisto možnosť oslobodiť od poplatku, kde my v článku 3, odsek 6 tohto VZN nebudeme vyrobovať prevádzkovateľov malých zdrojov vo vlastníctve alebo správe mesta Kremnica, príspevkových a rozpočtových organizácií zriadených mestom Kremnica a prevádzkovateľov malých zdrojov v predškolských zariadeniach, školských a zdravotníckych zariadeniach. Pripomienkom konaní bolo 0 pripomienok. Neviem, možno tak som dáme aj prečítať návrh uznesenia. Uznesenie číslo 235/2312 vo veci návrhu VZN mesta Kremnica číslo 15/2023 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN mesta Kremnica číslo 15/2023 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia. Asi diskusiu má niekto k tomuto bodu programu, čiže ani nikto nemá pripomienky, pozmeňujúce návrhy, tak dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie, zdvihne ruku. Proti, zdržal sa. Konštatujem, že aj toto uznesenie bolo schválené. A
dostávame sa k vlastne takú komplexu, 6. a 7. bod programu sú veľmi podobné. Je tam návrh všeobecne záväzného nariadenia o teda súvisiace o podmienkach predaja výrobkov a poskytovanie služieb na trhových miestach. A v 7. bode vlastne návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa vydáva trhový poriadok pre mestské trhovisko Kremnica. K tomuto by som mohol na úvod pani inžinierku Hnilovú poprosil, keď vám niečo povedal. Všeobecne závazného nariadenia, to trvalo o predaji výrobkov a poskytovaní služieb na trhových miestach. Toto všeobecne závazné nariadenie je legislatívnou aktualizáciou v zmysle zákonov a nariadení vlády a tým pádom zrušuje, po prijatí zrušuje všeobecne závazné nariadenie mesta Kremnica číslo 3 z roku 2012. Čiže pojednáva o aktuálnych veciach v mysle legislatívy. To znamená špecifikácia termínov, potom zákazov, špecifikácia toho, čo sa môže predávať a práva hodnosti. A druhé všeobecne záväzné nariadenie o trhovom poriadku pre mestské trhovisko Kremnica, jedna sa v podstate, je tam bližšie špecifikované, ktoré je to mestské trhovisko, je to vlastne na parkovisku Jeleň. Je tam špecifikovaný správca, jeho povinnosti, práva. Je tam takisto priložený, súčasťou je priložený cenník. Cenník, ktorý sme aktualizovali. No a takisto sa tam bližšie špecifikujú produkty, ktoré podliehajú povoleniam a ktoré podliehajú zákazom na predaj. A rozdelili sme podrobnejšie ten cenník tým, že sme dali buď celoročný, mesačný nájom, alebo denný nájom. A potom sme rušili možnosti predaja z osobného auta, nákladného auta, alebo sme pomohli, alebo teda umožnili predajcom postaviť si vlastný stan. Čiže všetky tieto podmienky sú v ňom zahrnuté a ekonomicky v podstate prerátané, aktualizované. To je všetko. Ja ďakujem. Ja len pripomeniem, že obom týmto bodom, teda týmto jednotlivým všeobecným zmereniam bolo tiež v obidvoch prípadoch nula pripomienok, tak poprosil by som návrh prvého uznesenia k tejto téme. Uznesenie číslo 236/2312 vo veci návrhu VZN mesta Kremnica číslo 16/2023 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN mesta Kremnica číslo 16/2023 v podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach. Ak si niekto prispel v diskusie k tomuto uzneseniu. Ujednotili sme miesto predaja, potom asi nebudeme mať tak, ako by teraz na pešej zóne, na Arion, na Pešnici, na viacerých miestach v rámci takéhoto lokálnejšieho predaja. V tom prvom všeobecne záväznom sme pomenovali trhovická ambulantný predaj, zrušili sme termín Tržnica, nakoľko na území mesta Kremnica nemáme zastrešenú plochu, ktorú sme tam nazývali, čiže to sme špecifikovali legislatívne. A ten trhový poriadok, to je to druhé záväzne, všeobecne záväzne nariadenie, je čisto pre vyhradené trhovisko na ploche parkoviska Jeleň s jeho podmienkami. Zrušili sme teda predaj na Dolnej ulici, na Pešej zóne. A sa vyšiel deváno s tým, že ambulantný pokračuje v rámci prevádzok, pretože to je zase iná časť zákona. Ďakujem. Máme to ešte pri... ešte ďalšie, to vyskúsim. Ešte sa tam ešte pojednáva aj ohľadne tej také spornej veci, ktorú sme tu riešili niekoľkokrát, čo sa týka poľských dodávok a predaja z dodávky. V druhom všeobecne záväznom nariadení po prvom poriadku umožnili sme predaj z nákladného auta a umožnili sme predaj z osobného auta. Lebo ten klient v podstate za k novembru 2023 sme od všetkých trhovníkov vybrali do 900 eur a ten človek chodí, platí a správa sa tak, ako mu umožňuje tá legislatíva. Predáva tie výrobky, tak v podstate jeho predaj je povolený tým, že on to dodávkou tam príde a zaplatí si presne tie, ktoré tam predáva. Možno bolo dobre mať
vyšpecifikované je to, čím sa musí preukázať ten predajca, že pôvod potravín alebo pôvod druhov, ktoré... To je podmienka, preukázať sa. Áno. Má to akože za... RUVZ. Prezentujme sa. 4. To je za toto vznesenie. Všetci, takže nikto nie je proti. Držal sa nikto. Vlastne podobné témy a pokračujeme tým druhým uznesením. Prosím o prečítanie. Uznesenie číslo 237/2312. Vo veci návrhu VZN mesta Kremnica číslo 17/2023. Ktorým sa vydáva trhový poriadok pre mestské trhovisko Kremnica. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN mesta Kremnica číslo 17/2023, ktorým sa vydáva trhový poriadok pre mestské trhovisko Kremnica. Diskusia v podstate bola obidvom, aby nie to ešte má nejakú do diskusie príspevok, ale v podstate bol zodpovedaný obidvom bodom v tej diskusii. Tak sa ešte pýtať, či ma niekto predstavujem ďalšie pozmeňujúce návrhy alebo pripomienky k tomuto návrhu uznesenia. Nie, sa môžem opäť prezentovať. 4. Dávam hlasovať, to je za prijatie, musím sa v tomto zmení. 8, to je proti, držal sa logicky nikto. Tým sme vlastne naplnili body 6 a 7 programu Budeša zastupiteľstva a prechádzame do bodu 8. Návrh 8. zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2023. Opäť poprosím pani inžinierku Novákovú, nejakú krátky úvod k tomuto. Ústna zmena je teda stručná, nadväzuje na 7 zmenu z schválenia prechádzajúceho mestského zastupiteľstva a teda rieši úpravu bežných výdavkov oddelenia technických služieb. Presúvame 1500 eur z verejného osvetlenia, respektíve z dopravného značenia v programe komunikácie do verejného osvetlenia v programe bezpečnosť a poriadok. A to je, to súvisí s tým, aby sa zachovala teda rozpočtová disciplína, aby boli pokryté potrebné výdavky do konca roka. Tiež pre oddelenie technických služieb sme vytvorili kapitálový výdavok vo výške 3200 eur, ktorý má slúžiť na nákup sypača pre zimnú údržbu, viac si vysvetlí pani vedúca Hnilová, s tým, že finančné prostriedky na sypač sme na finančné prostriedky alebo na uvoľnenie finančných prostriedkov sme v tejto chvíli použili saldo bežného rozpočtu, ale tieto finančné prostriedky sa nám do salda vrátia, pretože my sme získali, mesto Kremnica získalo teda príspevok z Envirofondu na pokrytie výdavkov slúžiacich s nakladaním so separovaným odpadom, takže niektoré výdavky, ktoré my sme zabezpečovali zo začiatku roku z vlastných zdrojov, tak preúčtujeme z tohto Envirofondu a tým pádom sa to upraví. No v zmysle už teraz platných zásad hospodárenia nakladaných s majetkom mesta platí, že ak sa kupuje hnutelný majetok do 3500 eur, rozhoduje o jeho nákupe primátor, čiže nemáme pripravené uznesenie o nákupe sypača. A pripravili sme teda, keďže to je kapitálový výdavok, tak sme pripravili teda variantu v rozpočte tak, aby sa dalo prípadne, ak sa schválilo, spadne na zrealizovať ten nákup ešte do konca roka. No a čo sa týka
dávkou škôl a školských zariadení, tak tiež na zachovanie rozpočtovej disciplíny ešte pri plne takých posledných prácach účtovníckych v školách zistili, že potrebujú presunúť finančné prostriedky. Väčšinou teda išlo, že zo miest na bežné transfery na pokrytie výdavkov na výplatu PN-iek, takže aj v základnej škole, aj v materskej škole riešime toto. To si oni nemôžu tiež urobiť rozpočtovým opatrením riaditeľa školy, ale zase by hovoria, že ak teda zasahujeme do miest, rozumíme to mestské zastupiteľstvo, plus základná škola Andialová ulica ešte upravuje o 200 eur vlastné príjmy, ktoré si teda hneď rozpúšťa aj do výdavkov. Takže taká malá zmena s tým, že v podstate uznesení mestského zastupiteľstva sú zhrnuté teda tie salda aj salda bežného rozpočtu, tak ako by teda uznesenie číslo 238/2312 vo veci návrhu 8. zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje 8. zmenu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2023 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežné príjmy 7 273 817 eur, kapitálové príjmy 3 097 180 eur, príjmové finančné operácie 1 568 896 eur, spolu príjmy 11 939 893 eur, bežné výdavky 7 499 570 eur, kapitálové výdavky 4 255 942 eur, výdavkové finančné operácie 63 661 eur, spolu výdavky 11 819 173 eur. Saldo bežného rozpočtu je mínus 225 753 eur, saldo kapitálového rozpočtu mínus 1 158 762 eur, saldo finančných operácií 1 505 235 eur. Celkové saldo rozpočtu je 120 720 eur. Otrávam sa ešte diskusiu k tomuto bodu. Nie, tak sú nejaké pripomienky, pozmeňujúce návrhy. Ja len sa chcem spýtať takú vec, že keď sme dividendy riešili pre rok 2023 a riešili na každý ďalší rok o výhľadových rozpočtoch, tak padla taká informácia alebo slova, že keď sa nevyčerpajú, tak sa to do rezervného fondu naspäť bude vracať. Tak sa chcem spýtať, že sme na 120 tisícoch plus, či toto budeme riešiť. Budeme to riešiť, lebo na 120 tisícoch plus nie sme v skutočnom čerpaní rozpočtu, ale v rozpočtovaných výdavkoch. Takže my, keď urobíme účtovnú zavierku záverečnú a zbehne čerpanie rozpočtu, tak v podstate všetky nevyhnuté finančné prostriedky sa stanú predmetom výsledku hospodárenia, z ktorého, keď odčleníme štátne zdroje, tie, ktoré sa vylučujú z výsledku, tak vznikne rezervný fond. Toto saldo 120 tisíc teda ukazuje iba rozpočtované výdavky a neskutočné, ale počítame s tým, že v podstate zostanú nevyhnuté finančné prostriedky, koľko je, ale ťažko v tejto chvíli povedať, lebo ešte naozaj okrem tých našich bežných vecí, teraz finišujeme aj s tými veľkými projektami, ako sú kompostovisko, a k tomu sú pridružené ešte rôzne iné veci, rozbehnuté na výrobné výstavy. Čiže ťažko to teraz predikovať, ale počítame s tým, že nehovorím, že celý objem tých dividend, ale počítame s tým, že tie nevyhnuté finančné prostriedky vlastne budú predmetom toho výsledku hospodárenia. Ďakujem za vysvetlenie. Teraz sú nejaké pozmeňujúce návrhy, pripomienky asi. A kde budú sa prezentovať? 4. To je záznenie tohto a prijať tohto uznesenie v výdielku. Sem, kto je proti, nikto, zdržal sa nikto. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Dostávame sa do bodu 9 programu návrh 4. zmeny rozpočtu príjmu a výdavkov mestského bytového podniku v Kremnici pre rok 2023 a poprosím o prečítanie návrhu uznesenia.
Uznesenie číslo 239/2312 vo veci schválenia návrhu 4. zmeny rozpočtu príjmov a výdavku mestského bytového chodníku v Kremnici pre rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje 4. zmenu rozpočtu príjmov a výdavku mestského bytového chodníku v Kremnici pre rok 2023. Príjmy z hlavnej činnosti sú 212 737 €, z podnikateľskej činnosti 2655 €, spolu je to 215 392 €, výdavky sú z hlavnej činnosti 212 737 €, z podnikateľskej činnosti 2655 €, spolu 215 392 €, čiže saldo je vo všetkých prípadoch 0. Otváram diskusiu o tomto bodu. Nie sú žiadne pripomienky, pozmeňujúce návrhy? Asi nie. Prosím, prezentujme sa opäť. 4. A dávam hlasovať, kto je za prijatie uznesenia v tomto znení v výborku. 8. Je niekto proti? 0. Zdržal sa? 0. Takže aj toto uznesenie sme prijali. Nasleduje návrh 5. zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Prosím prečítať návrh príslušného uznesenia. Uznesenie číslo 240/2312. Vo veci 5. zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schváluje 5. zmenu rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Príjmy z hlavnej činnosti sú 409 881 €, podnikateľskej činnosti 357 741 €. Výdavky sú z hlavnej činnosti 409 881 €, z podnikateľskej činnosti 355 997 €. Saldo z hlavnej činnosti je 0, z podnikateľskej činnosti 1744 €. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tak to sú nejaké pripomienky, pozmeňujúce návrhy? Opäť asi nie, tak poprosím, prezentujme sa. 4. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Všetci, takže nikto je proti, držal sa. Konštatujem, že toto uznesenie sme prijali. No a dostávame sa k zákonu roka, návrh rozpočtu mesta Kremnica roky 2024 a potom 2025 a 2026 v perspektíve. A opäť poprosím o taký krátky úvod, alebo aj Jálešu, pani inžinierku Novákovú. Takže predložený návrh rozpočtu na roky 2024, 2025 a 2026 vychádza z vývoja príjmov mesta v roku 2023, teda hlavne vzhľadom na to, že v tejto chvíli vlastne nie je ešte schválený štátny rozpočet na rok 2024 a nie je známa výška podielových daní pre jednotlivé mesta a obce, tak sme vychádzali z prognozy ministerstva financií za september 2023, takže výška podielových daní je narozpočtovaná odhadované skutočnosti za september prognozovanej. Tiež nie sú známe ani finančné prostriedky na prenesený výkon štátnej správy, ani iné skutočnosti, ktoré vlastne ovplyvňujú celé postavovanie rozpočtu. Čiže tieto všetky ostatné sme narozpočtovali v odhadovanej výške roku 2023. No a do príjmovej časti rozpočtu sme teda boli nútení zapracovať aj dividendy z mestských lesov a zvýšené nájomné za prenájom lesných pozemkov spoločnosti Mestské lesy. Tiež sú v príjmovej časti rozpočtu zapracované, teda v zmysle už teraz schválených všeobecných záväzných nariadení aj poplatky za odvoz komunálneho odpadu a miestne dane a z nehnuteľnosti. No a výdavková časť rozpočtu je vzhľadom na všetky tieto uvádzané skutočnosti vypracovaná alebo rozpočtovaná len do takej výšky, do akej sme vedeli teda odhadnúť príjmy, s tým, že všetky ostatné výdavky bude potrebné upraviť v zmenách rozpočtu už asi priebehu roku 2024 s
tým, že očakávame, že teda budú postavení štátneho rozpočtu dostupné tie informácie. V tom zmysle uniesenia zastupiteľstva, ktorým bol teda schválený dodatok číslo 4 k zriadovacej listine mestského bytového podniku, teda, keď poviem, laicky schválený teda vznik toho mestského podniku slúžie, sme do výdavkovej časti rozpočtu zapracovali teda prístavok pre mestský podnik slúžie, ale vzhľadom na tieto okolnosti iba v takej výške odhadovanej, ktorá je zapracovaná v rozpočte mesta na rok 2023. S tým, že ešte je dosť možné, že keď sa od 1.1. spustí celý chod toho mestského podniku služieb, vykreujú sa niektoré veci, ktoré pravdepodobne bude treba upravami rozpočtenia nejakým spôsobom dať do súladu, či už sú to kompetencie mesta alebo technických služieb v zmysle nakladania s nejakým odpadom alebo poberania dotácií, ako napríklad zemirofondu, takže to všetko budeme následne upravovať na takú skutočnosť, čo sa bude diať. No a čo sa týka škôl a školských zariadení, tam tie výdavky, keďže nie sú ciaľné ani normatívy, ani normatívne finančné prostriedky, rozpočtovali sme teda do výšky rozpočtu 2023. A záver je z toho taký, že návrh rozpočtu na 2024 je teda bežný rozpočet je navrhnutý ako kreditkový, kapitálový rozpočet je navrhnutý ako schodkový s tým, že to schodkové saldo krieme teda finančnými operáciami. Ešte možno iba dodám, že kapitálové výdavky, ktoré sú rozpočtované v návrhu rozpočtu na rok 2024, sú to tie kapitálové výdavky, ktorých projekty sú už spustené a prebiehajú a tiež ich budeme upravovať v zmysle výsledku hospodárenia a rozdelenia rezervného fondu po schválení záverečného účtu, takže predpokladám, že prvé rámci rezervného rozpočtu 2024 už na popredné, konkrétne jednotlivé investičné akcie. No naozaj, že každý vidíme aj v médiách, aj hoci kde, že v akom stave finančnom a kondície, respektíve nekondícii sa samosprávy na Slovensku nachádzajú, že ako to je ozaj zlé, takže samozrejme aj toto vždy je kompromisná vec, aj to návrh toho rozpočtu kompromis. Akože povedal pán inžinierka, nevieme úplne ani tie finančné toky, je tak z toho štátu, aké príde úplne ako na 100%, tak to vôbec nie nejako uchopiť. Máme my, však sme pár, už veľakrát o tom diskutujeme, takéto šťastie Krenica, že máme tie mestské lesy, no, ktoré ale zase na ne zanechali naši predkovia, ktorí tu žili, zrejme asi na ten rozvoj Krenice a pre Kreničanov. A samozrejme, každý chceme, aby to hlavne boli na rozvojové veci, ale nie vždy, tak samozrejme je to tak, ale je to taká aj možno nutnosť, keď nechceme nejako možno drakonicky vstúpiť do tých zase daní, lebo aj však schváľovali sme pred chvíľou aj tie sadzby, akože daní, ktoré sú tak relatívne proporcionálne vyvážené, aby aj tam mali, že aj tie zaťaže pre podnikateľov, obyvateľov ako takých a nie sú nejako extra zase vysoké, že by prevyšovali tie okolité mesta, ozaj to bolo tak robené, aby to bolo v súhľade a zhruba v tom harmónii s tým okolím. A pán musím povedať, že si dali robotu na ekonomickom oddelení s pánom primátorom, s pánom prednostkou, že išlo sa aj do tej položkové časti a asi by to akože potvrdiť, že aby sa ozaj tam nejako neplýtvalo, alebo ako to nazvať. A vlastne to ozaj nás, také zodpovednosti všetkých nás poslancov, že možno nie každý je s tým tie komfortný, že všetko ideálne, ale asi pre tieto čas asi lepší kompromis, no nie je asi to. Tak možno na úvod diskusie o rozpočte. Nech sa páči. Ja mám takú otázku, ja nechcem sa nikoho dotknúť, lebo varíme z toho, čo máme a som rád, že sa podarilo niečo zložiť vôbec tak, aby sme neboli teda v rozpočtovom provizóriu. Ja len taká otázka na zamyslenie je, že
ako dokážu prežiť mestá a dediny, ktoré nemajú taký podnik, ako máme my. Že ja viem, že my robíme to, čo môžeme, ako je to nastavené, ale ak by som bol taký, že úplne išiel racionálne za tým, tak to znamená, že teraz všetky mestá a dediny na Slovensku, ktoré nemajú takýto extra príjem ako Krenica, by mali byť v rozpočtovom provizóriu. A to nie je fakt. Hej? To, ja samozrejme veľa miest a dediny nie, určite ale je, ale nie všetky. Hej? A nie všetky majú mestské lesy a prípadne ďalšie služby, podniky a tak ďalej, ktoré by im generovali nejaké peniaze. Takže je to v podstate len taký bod na zamyslenie. Ja sa nepýtam, určite sa nebudem pýtať pani Novákovej, lebo robí s tým, čo má. Ale opäť pre nás poslancov na budúci rok výzva sa pozrieť na ten rozpočet, sadnúť si k tomu a skúsiť sa pozrieť na tie čísla, aké tam máme tak, aby sme nemuseli bežný rozpočet kryť so ziskom mestských lesov. Ďakujem. Dobre, tak ja si pridám k sebe s iným takým ako. A zástupca primátora to najkrajšie povedal, že máme podnik, ktorý nám generuje zisky na rozvoj mesta. Už minulý rok sme zisky, ktoré mestský podnik, vlastne lesy, vyprodukoval, sme použili na bežný chod úradu. Tohto roku robíme to isté s tým, že už na začiatku vstupu do rozpočtu sme zobrali 225 000 eur, ktoré zo svojej vlastnej skúsenosti viem, že keď raz sa z toho účtu, aj keď zatiaľ účtovne napíšu do rozpočtu, aby sa rozpočet dokázal postaviť, sa späť do toho rozpočtu mestských lesov nevráti. Ja osobne som neistotožná s týmto krokom. Ja som sa k tomu vyjadrila už po ekonomickej komisii na predzastupiteľstve. Ja som sa to bola s pani Novákovou vyrepovať. Ja osobne za tento rozpočet ruku zdvihnu. Je mi to ľúto, ale mrzí ma. Ostatné mesta, tak ako si ty povedal, Ondrík, musia ľudí navariť z tej vody, ktorú dostali. No pravda, že niektoré mesta idú do tomu provizória, niektoré nie, ale tá otázka bola veľmi dobrá, to dal Ondrík. Niektoré obce majú mesta aj 30-40-50% zadlženie na úveroch a leasingov a neviem na čom a dokážu fungovať. Nie? A my v podstate sa to druhý rok, on sa tak stupňuje, že najprv sme si zvykli na tie peniaze z toho nájmu za mestské lesy, ktoré sme vlastne teraz zdvíhali. Teraz sme si nejak zvykli aj na tie peniaze z dividend. A ono je všetko, ako povedal aj pán Junas, že ono je to pekné, že máme tie mestské lesy, ale ja si myslím, že sme si aj zbrali zvykli na tieto peniaze. A to vôbec nie je dobré. My by sme sa mali naučiť žiť ako mesto s tými peniazmi, ktoré nám štát pošle. Tie peniaze by mali byť len na nejaké investície, alebo na nejaké podpory nejakých podujatí, alebo na niečo dotovanie, hej. Ale nemali by tieto peniaze byť určené na chod mesta, hej. My sme si mali zvyknúť na tie peniaze, ktoré nám prídu. A podľa toho, mne to tak príde, že niektoré veci v tomto meste, v iných mestách proste musia spraviť ten negatívny krok, hej. A my povieme, že nemusíme, hej, lebo v podstate zavoláme na mestské lesy, tie nám pošlú peniaze. Ale ja si za tie roky pamätám, že ten zisk z mestských lesov je dosť kolísavý, boli roky, keď boli v mínuse, boli historicky, keď boli v plusse a tento rok možno budeme radi, keď budeme na nule, hej. Takže pamätáme si aj veľké kalamity, hej, keď sa hľubalo 106, lebo sa muselo. Takže ja tiež nepodporím tento rozpočet, lebo podľa mňa je to taká cesta trošku zo pekla, lebo tých peniazí už zase na tých mestských lesov nie je toľko. Takže je to tak. Absolut, Petra. Ja potom rozmýšľam na tým alternatívom pred rokom, pred dvomi, pred piatimi, pred desiatimi. Či vtedy sme ten zisk alebo tie dividendy z lesov vyňali nejak ináč, lebo máme si tu nevidieť. Keď zoberiem to, že my niekde minieme tie peniaze alebo povedme na chod úradu, kanalizácia v otrasnom stave, ulice v otrasnom stave, takže ja predpokladám, že to nie je len výsledok tohto roku. A pani Seferová, dobre, keď tak čo mierim, bola tu 8 rokov a ja neverím, že za tých 8 rokov sme peniaze z mestských lesov vyňali len na nejaké zmysluplné veci,
čo sa týka nejakého zelenenia mesta, alebo teda dať do múrov, alebo niečo, vždy sme ich minuli. Hej. To bolo aj predtým, aj za pani Balažovej to tak bolo. Jednoducho tie naše mestské lesy nás zachránili a nie si dosť dobre predstaviť, ako vieme my sa z tohto akože vymaniť, aby to bolo ináč. Ako musel som to povedať, keďže akože povie, že budete proti, OK, že každý má na to ten názor. Ale tie mestské lesy jednoducho na zachránili už niekoľko rokov do zelá rokov. Tak to má, že keď môj mňa bol spomenúť, čo prepáč, to mi je takým dávnym slovo, tak poviem toľko, že my sme brali v prvom rade len to, čo bol nájom, a to bol dohodnutý nájom. A dividendy sa čerpali, keď išli na investičné akcie po odsúhlasení poslancami. A nie hneď na začiatku postavenia rozpočtu. Nikdy neboli dividendy v rozpočte postavené pred tým, ako bol schválený rozpočet. Vždy tam bol len nájom za mestské lesy. A za tým si stojí. No to je však jasné, sa si môže vyjadriť, nedozberať to, lebo to, my sme sa to asi to zdržali, ale jednoducho má na to svoj názor. Tomáš, ešte jedna. Ale že jedna vec je názor, druhá vec sú fakty, že dividendy sa vždy rozoberali v nejakom marci. Ja si za posledných 5 rokov pamätám minulý rok prvýkrát a dokonca sa dvakrát ďalali dividendy. A druhýkrát bolo však tak veľmi zaujímavé spravené z mesta, že v podstate sa schvaľovalo o kompostovisku a hneď v tej rozpočte bolo aj ťahané dividendy. Čo teraz mi tak prišlo, že za tie dividendy by som asi nezdvihol ruky, ale zase nezdvihol by som aj za kompostovisko, hej? A teraz akože odsunie niekde projekt za 2,7 milióna, hej, tak to, to bolo tak zaujímavé spravené a bolo to 34 tisíc na dofinancovanie mesta. Takže mne potom príde, že neefektívne vyberáme tie peniaze, to je jedna vec, a potom keď my nevieme s vlastným rozpočtom vlastne ani vynsť z neho nič, hej, tak teraz to príde veľmi vtipné, že potom tu preberáme nejaké také veci ako investície, hej, že napríklad kúpali sme to, z čoho to chceme platiť, lebo keď si zoberáme tento rozpočet, čo tam je, tak dobre, 400 tisíc sú tam, sa mi zdá, že investície, hej, pozrieme si na to, 450 tisíc sú vlastne nájom za mestské lesy, hej, dobre, tak v podstate tie peniaze idú na tie investície. A keď si pozriete tie investičky, tak z toho je polka nejaké projektové dokumentácie alebo niečo, z čoho chceme potom tie projekty akože financovať, alebo z nejakých Európskej únie, aj tak sa to bude musieť dofinancovať nejakými 5%, 10%, možno 20%, toho, aký to bude projekt, hej. Čiže ja si myslím, že oproti minulému roku, to sme ešte horšie, dá sa povedať, ešte horšie, lebo sme ľuďom zbytli smeti, zbytli sme dane, hej, vlastne, a aj tak potrebujeme čerpať 225 tisíc, hej. Čiže keď to rátam 400 tisíc investičky, hej, 225 tisíc, hej, 450 tisíc sú nájom, hej, čiže 50, 225, skoro do 300 tisíc, keby nemalo mesto, mestské lesy, a na mestské lesy nie sú peniaze, tak sme 300 tisíc minus. Hej, neviem, kde by sme tie peniaze zobrali. Ono v podstate bavíme sa, áno, presne o dvoch rovinách, dividendy a nájom. Nájom je bežná vec, ktorú tu máme roky, dividendy sú vec, ktorá sa naozaj, potvrdzujem slova pani Ceferovej, čerpali na investičné aktivity mesta, čiže na rozvoj, no nie na to, aby sa prejedli na bežnú vec. Druhá vec je, že posledné roky krízové zanechali na samosprávach také šrámy a také šráfy, že nemôžeme porovnávať, čo bolo pred 4 rokmi a čo je dnes tie enormné záťaže, ktoré jednotlivé krízy na samosprávy preniesli, lebo nesanoval to štát, ale to preniesli na samosprávy, tak to sú výdavky, s ktorými asi žiadna obec ani mesto nemohlo predpokladať a počítať pred pár rokmi. Čiže tu je ten enormný nárast. Plus sú tu mzdové nárasty a tak ďalej. Musíme sa s tým vedieť vysporiadať, ako hovoríme. Ja osobne budem za tento rozpočet dvíhať ruku len preto, aby sme nešli do provizória kvôli školám, keďže som do školského prostredia. A záleží mi na tom, aby naše školy fungovali normálne, a nie aby dostávali 12 z rozpočtu každý mesiac. Teda spôsobne zmeny rozpočtu, tak. Do základu. Ešte horšie. Takže by sme nedostávali, oni tí učitelia by nedostávali na mzdy, ktoré dostali 22%, nepedagogicky by nedostávali tiež svojich 17% a tak ďalej. Čiže je fajn povedať nie rozpočtu, lebo nikomu sa nám nepáči, že
hneď na začiatku, tam máme zapracované minus 225 000 dividend. A rozhodne by sme mali v priebehu kalendárneho roka viac sledovať tie zmeny rozpočtov našich jednotlivých, v tom, že kam tie peniaze naozaj idú. A možno aj na zamyslenie to, že či ušetríme aj na mzdách, na ľuďoch a tak ďalej, či vytvárame nové pracovné pozície, či nie. To sú všetko jedno s druhým také misky váh, ktoré nás tu stretávajú každý mesiac v podstate. Vy sa s tým musíte potýkať, boriť, vy to musíte riešiť, ale my za to dvíjame ruku, takže v konečnom dôsledku sme dosť zodpovední my za tieto veci. A to chcem celé povedať, že ja iba preto dvíjame ruku za tento rozpočet, že nechcem dopustiť, aby ľudia v školstve, ktorých tu je veľa zamestnaných v Kremnici, trpeli tým, aby školy tým trpeli. Inak by som za to tiež nezdvihol ruku, poviem na rovinu. Ja by som chcel sa vyjadriť tiež, súhlasím prakticky so všetkým, čo tu bolo povedané. V zásade pred ďalším zostávaním rozpočtu na ďalší kalendárny rok si určite treba k tomu sadnúť možno nejak ešte viac zodpovednejšie. S rozpočtom v takejto forme rovnako úplne nesúhlasím, na druhej strane budem hlasovať za, vzhľadom k tomu, čo by sa stalo, keby sme ho teda neschválili. A treba si uvedomiť aj ďalšie veci, ktoré, prečo to tak je. Spomenuli sa tu smeti, tie smeti sme síce zdvihli, na druhej strane tie smeti stále dotujeme dosť zásadnou formou. A takisto sú ďalšie miesta, kde nám to v tom rozpočte tečie. Súvisí s tým aj návrh na uznesenie, ktoré predkladáme s inžinierkou Volkovou. Týka sa to relax centra na Skalke. Sú to všetko peniaze, ktoré sú zásadné pre tento rozpočet a treba sa zamýšľať nad tým, čo budeme robiť do budúcna, aby sa podobné situácie neopakovali. Ja by som len rád zopakoval, ale nie, že zopakoval, pridal sa k tomu, že bol Viktor, takže ja budem hlasovať za, ale tiež som nespokojný s tým, že tie dividendy vlastne nám slúžia ako rezerva, ktorá sa ale potom veľmi rýchlo rozplynie do rozpočtov, už sa nevracia tam, kde má slúžiť ako rezerva, alebo prípadne zdroj financovania rozvoja mesta, takže ten som prípadne. Ďakujem. Čiže seriéru diskusie vlastne, pekne to bolo asi viackrát povedané, že tá verzia B, keby sa neschválil, že tá je úplne strašná, akože preto tá zodpovednosť je akože nutná pri tomto hlasovaní, akože nejaké provizorium. A naozaj ja chcem dúfať, možno som prehnaný optimista, že možno to financovať zo štátu, možno o rok bude troška iné, sa možno dúfať, že môžem dúfať. A ono je ozaj tie lesy, ako to je väčšina téma, ale naozaj tu pred rokmi vznikli a viem, že máme vynikajúci podnik do mestské lesy, ale keby aj tam nebol taká kacírska myšlienka, tie pozemky stále tam sú a nikto by to obhospodaroval a malo by z toho mesta vždy nejaký príjemný, ono sa to nájde. Takže ono to, že chápem, že je to také, si to berem, že keď si niečo z toho bere, tak ako keby som odsiel asi niečo také, ozaj, že bral, ale je to reálna naša výhoda a naozaj zase tá druhá alternatíva je drakonické zvyšovanie tých daní. Takže ani to sa nedá. Takže musíme ozaj, preto sme aj tu na poslať, tá zodpovednosť musí byť, treba vidieť z tých občanov, akože Kremnice, že pre tých asi tu sme a podľa toho sa asi k tomu akože postaviť. Ja by som dal možno prečítať návrh prvého uznesenia, to sa bude týkať starosti kontrolórky. Uznesenie číslo 241/2312 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Kremnica k návrhu rozpočtu mesta Kremnica na roky 2024-2026. Diskusie vlastne bežila k samotnému rozpočtu a pýtal sa, či k tomuto niekto asi bude mať. Prosím, nie sú to žiadne pripomienky pozmeňujúce návrhy k tomuto návrhu uznesenia.
sa prezentovať. 4. Dávam hlasovať o tomto uznesení, teda stanovisku kontrolórky, kto je za návrh tohto uznesenia. 6. To je proti. 2. Pani Ceferová, pán Heribán. Poštátor, že to uznesenie, ktoré sa týka stanovisku hlavnej kontrolórky, sme prijali a pristúpime teda k schváľovaniu uznesenia, ktoré sa týka priamo rozpočtu. Prosím, prečítaj návrh. Uznesenie číslo 242. Lomeno 2312 vo veci návrhu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2024 a roky 2025-2026. Mestské zastupiteľstvo za a schvaľuje. Za prvé, rozpočet mesta Kremnica na rok 2024 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežný rozpočet, príjmy 6 847 808 eur, výdavky 6 843 494 eur, saldo 4 314 eur. Kapitálový rozpočet, príjmy 0, výdavky 619 395 eur, saldo minus 619 395 eur. Finančné operácie, príjmy 679 923 eur, výdavky 63 016 eur. Saldo 616 907 eur. Za druhé, programový rozpočet mesta Kremnica na rok 2024 vrátane programov a podprogramov. Za B, berie na vedomie. Rozpočet mesta Kremnica na rok 2025 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežný rozpočet, príjmy 6 846 739 eur, výdavky 6 780 538 eur, saldo 66 201 eur, kapitálový rozpočet príjmy 0 eur, výdavky 0 eur, saldo 0 eur, finančné operácie príjmy 31 017 eur, výdavky 33 505 eur, saldo minus 2488 eur. Za B, programový rozpočet mesta Kremnica na rok 2025, vrátane programov a podprogramov. Za bod 2, rozpočet mesta Kremnica na rok 2026 podľa predloženého návrhu berie na vedomie, podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežný rozpočet, príjmy 6 847 808 eur, výdavky 6 780 079 eur, saldo 67 729 eur, kapitálový rozpočet, príjmy 0 eur, výdavky 0, saldo 0. Finančné operácie, príjmy 31 017 eur, výdavky 33 505 eur, saldo minus 2488 eur. A za B, programový rozpočet mesta Kremnica na rok 2024, vrátane programov a podprogramov. Diskusia v podstate už sa udiala, predsa len je to ešte. Ja mám len možno takú otázku, pani vedúca, výstavby tu není, ale máme v rozpočte 50 tisíc rezervovaných na parkoviska na Skalke. Vie tu niekto z prítomných, na čo konkrétne táto suma alokovaná? Ja si myslím, že dofinancovanie, to, čo sa robilo, lebo to na rozpočte prekročilo projektované skutky. Ďakujem. Tak prosím, prezentujeme sa toto hlasovanie. 4. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto znenia, uznesenia. 6. Kto je proti? 2. Ja, pán Heribán a pani Ceferová, kto sa zdržal. Konštatujem, že toto uznesenie sme prijali, podľa potrebné kvôru, ktoré tri pätiny sme dosiahli. Ďakujem. To bol zákon roka, zdražia aj rokov a pristúpime k 12. bodu programu, to je návrh rozpočtu mestského podniku služieb Kremnica na rok 2024 a poprosím pani inžinierku Rajchovú prednosku, aby nejaký úvod nám povedala k tomuto bodu. Vzhľadom na transformáciu podniku zahŕňa tento rozpočet pôvodný rozpočet mestského bytového podniku, rozpočet oddelenia technických služieb a rozpočet oddelenia mestskej zelenie, tak ako už hovorila inžinierka Nováková. Časť výdavkov z rozpočtu je naplánovaná ešte aj v rozpočte mesta, nakoľko ešte mzdy a niektoré čerpanie prebehne z roku
2023, čo sa budú uhrádzať faktúry za energie, posledné napríklad vyúčtovacie, a zvyšok bol preložený do toho podniku služieb s tým, že ak sa nespotrebujú tieto položky v rozpočte mesta, tak ten zvyšok sa potom v zmene rozpočtu presunie na ten podnik služieb, tak ako sme to robili pri tej mestskej telocvični, kde sme tiež viackrát museli robiť zmenu tým, že ešte nám došli nejaké faktúry zúčtovacie a až potom tie konečné čísla sa dali do poriadku, takže aby ste vedeli, že ešte v budúcom roku určite budeme robiť nejaké úpravy v rámci tohto rozpočtu. Sú tam nejaké požiadavky na opravy údržby v správe mestského bytového podniku, ktoré sme už dávali aj v minulom roku, neprešli. Je tam ešte ostali vymenené nejaké okná, vchodové dvere do polikliniky, je tam vrátnica, sú tam tie bývalé infekčné miestnosti. Aj som zvýraznila lôžkový výťah poliklinika, do budúcna tá investícia, tam je potrebná, výťah sa každoročne niekoľkokrát pokazí. Máme tam chirurgickú ambulanciu, rehabilitáciu na druhom poschodí, má tam ísť detská lekárka na tretie poschodie, takže robíme, čo môžeme, keď sa pokazí, voláme servisnú firmu, väčšinu z tých zásahov sa snažíme opraviť aj v našej réžii, ale je to výťah z toho 78. roku, od tej výstavby, takže naozaj tu je jedna taká rezerva, ktorú budeme musieť investovať. Počítali sme, keby vyšiel ten projekt Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, tak to malo byť vymenené v rámci toho projektu. Keďže to nevyšlo, tak musíme na to nájsť naše zdroje, tak na toto apelujem, myslíte na to aj do budúcna, lebo ak sa to pokazí zo dňa na deň, tak budeme nútení nájsť tie peniaze. Takisto sú tam rozvody vody a kanalizácie v budove polikliniky, to znamená, stupačky sú zamurované. Keď vznikne nejaká potreba oprav, na mieste opravujeme v danom čase, potom robíme už aspoň tie svetlíky, cez čo sa to bude dať vymieňať, ale bude potrebná aj nejaká komplexná výmena teplej vody, studenej vody, kanalizácie. To je ďalšia investícia. Takisto v nejaké bytové domy máme na dolnej 62 okná, dvere. Chodíte k cintorínu, viete, ako stavuje ten bytový dom. Kanalizácie, úrady práce, vodne to tam, pretože tá kanalizácia preteká, tým pádom, keď to už budeme rozvíjať, ten úrad práce, musíme tam spraviť aj podlahy. Vstupné dvere, kolkáreň, žiadali aj nejakú strechu v minulosti, peniaze sa tam nedostali. Elektroinštalácia v klube dôchodcov, postupná rekonštrukcia sociálnych buniek na Matunákovej ulici, to aspoň máme taký úzus, že keď sa uvoľní bunka, tak vždycky teda nájdete tie finančné prostriedky a aj ich tam dáte, takže tak by som bola rada, keby ste postupovali aj do budúcna. A rekonštrukcia balkónov na ČSAčke ešte nás čaká. To sú také veci, aby ste vedeli, čo tu máme také skryté žolky. Alebo šiedný petrov nie žolíky, tak som zle povedala, žolík to nie je, to je čierny petrov. Opoľa sa si prečo návrh uznesenia po tom diskusiu. Ešte chce sa. Bo bude, nech sa prečo, a môžeme teraz. No, trošku sa vrátim o rok naspäť. Tak, áno, o rok naspäť. Keď som oslovil pána primátora, vo veci možno aj transformácie niektorých oddelení a podnikov v meste na spoločný mestský podnik služieb, tak už tedy som mal na mysli to, aby sa dalo efektívnejšie narábať s personálom, ktorého máme málo, a nedostatok. Myslel som presne na to, že aký sú, koľko je zamestnancov na technických službách, koľko je údržbárov a tak ďalej na bytovom podniku, koľko ľudí vieme na zelen, či už v sezóne, alebo celoročne mať. A stávali sa veci, kedy si jednotlivé tieto naše inštitúcie alebo bunky medzi sebou museli žiadať stroje, žiadať ľudí, žiadať plošinu, žiadať tamto. A práve pre zefektívnenie tejto činnosti a všetkých týchto činností
To bola prvá vec, ktorá ma viedla k tomu, aby som začal rozprávať trošku s pánom primátorom o tom mestskom podniku služieb. Napokon s pani Rajklovou sme boli aj na návšteve u pána Rosenberga, konateľa technických služieb v Žiari nad Hronom, mestských technických služieb, a predtým ešte s pánom primátorom sme boli aj s tebou krátko na návšteve u Peťa Antalov, primátora mesta Žiari nad Hronom. Aby sme vedeli, že ako tieto veci môžu fungovať a ako fungujú. To bola jedna vec, ktorú som ja vysledoval pri vzniku mestského podniku služieb. A druhou vecou, pekne si Lenka zhrnula tie výdavkové potreby a vôbec si sa nedotkla potrieb príjmových alebo možnosti príjmových, pretože veľmi veľa ste si roboty nedali s tým, že príjmovú časť tohto rozpočtu postaviť. Preniesť len položky jednotlivých tých zlučovaných podnikov a oddelení do jedného, to je podľa mňa strašne málo. Sme málo, ja viem, že tá transformácia musí mať určitý priebeh a nedá sa všetko urobiť takto hop, že zo dňa na deň, ale sme takí opatrní v tej podnikateľskej činnosti a to bola druhá vec, ktorú som tým sledoval, keď som prišiel s mestským podnikom služieb, že technické služby naše ako oddelenie podnikateľskú činnosť nevyvíjali, hoci boli požiadavky zo strany verejnosti urobiť nejakú službu s bagrom, s tamtým, s entým, nedalo sa to. Práve preto bola sledovaná možnosť právnej subjektivity firm, teda s právnym subjektom, aby sa podnikateľská činnosť mohla aj tu pomaly rozbehnúť a aby sa časť tých potrieb, ktoré tento podnik bude mať v budúcnosti, mohla pokryť časť, nehovorím, to bude zo začiatku veľmi málo. Ale treba nad tým rozmýšľať už teraz a treba byť odvážnejší podľa mňa v tých príjmoch predpokladaných. Ja viem, že prídu zase zmeny rozpočtov a tak ďalej a tak ďalej. Ale za týmto účelom málo vzniknú mestský podnik služieb, alebo by mal vzniknú mestský podnik služieb, aby tiež to, čo chalani hovoria, kolegovia poslanci, prepáčte, hovoria, že musíme hľadať všetky možnosti, kde získať peniaze, tak toto je jedna z tých možností, ktorá nám tie peniaze má získavať v podnikateľskej činnosti. Aby mesto nemuselo preniesť ten balík, poviem, 100% znova na 100% na mestský podnik služieb, a tak ako sa minul tu doteraz na tie jednotlivé položky, jednotlivé inštitúcie, tak to isté sa minie v tom mestskom podniku služieb. To nemá potom význam, aby taký mestský podnik služieb vznikal, hej? Takže podľa mňa je veľmi taký konzervatívny ten rozpočet príjmovej časti. Verím tomu, že to je len preto, že ideme to naštartovať a že ukáže možno prvý polorok, prvý rok, ale budeme odvážni v tom. A ja očakávam, máme tu ďalšie uznesenia, že možno aj pani riaditeľka budúca príde s nejakou víziou a s nejakou koncepciou toho, ako by mohol ten mestský podnik služieb podnikať, čo by mal priniesť a koľko by mohol zarobiť v priebehu toho kalendárneho roka, aby toto celé, čo sme tu za ten jeden kalendárny rok, vďaka za to, že ste to riešili a robili, fakt vám patrí poďakovanie za to, tak aby to malo všetko efekt a význam ten, ktorý to malo niekedy na začiatku januára 2023, kedy sme začali o tom rozprávať. Ešte ja som nechcel, že neodvojil diskusiu, že musíte poprečítať minisie, ako to sa nebojte, ale pán poslanec Václav, ako mám kresť. Ja len doplním Mariana, že úplne súhlasím, malo byť účelom aj to, že si to pokrie nejaké náklady, ale založenie každej takejto právneho subjektu alebo už čohokoľvek proste trvá nejaký čas, ako si aj povedal, a určite až postupne nájdeme ako keby to správne nastavenie, aby to niečo prinieslo, ale súhlasím s tebou s tým, že mali by sme mať nejaký cieľ, čo chceme dosiahnuť prvý rok aj v tej príjmovej časti a možno každé 3 mesiace to kontrolovať a vidieť, či sa tam hýbeme alebo nie. Samozrejme nejaký triezvy odhad, nie že si tam narúbeme 1000 eur, samozrejme. Ale mohli by sme mať, vravím, periodicky nejaký kontrolný, kvázi nejaký meeting alebo kontrolnú správu, kde sme a či sa vôbec približujeme. Lebo ak nie, potom by sme si mali sadnúť a s pani riaditeľkou a s ďalšími ľuďmi dotknutými by sme to mali teda riešiť. A možno nájsť spolu nejaké riešenie, ak by sa to nehýbalo tým správnym smerom. Predkladáme čerpanie až štvrťročné, čiže pri tej príležitosti asi bude potom sa môžete k tomu vyjadriť.
rozpočtu tých, za tie technické služby a mestskú zelenú robila pani inžinierka Hnilová, tak ju poprosím, nech k tomu niečo povie, aj k tým príjmom, aj k tým výdavkom. Ďakujem za slovo, lebo my sme sa veľmi vážne venovali tomu návrhu rozpočtu. Prefinancovali sme jednotlivé položky, čo sa týka odpadového hospodárstva, verejného osvetlenia mestského rozhlasu, potom komunikácii a mestskej zelenie. Porovnávali sme čerpania, porovnávali sme prečerpania, čiže sme to upravili. A čo sa týka vašej pripomienky, tých príjmov a tej budúcej podnikateľskej činnosti, nedokázali sme to odhadnúť. Mojím nástupom v tom šiestom, koncom 6. mesiaca 2023 tohto roku, od prvého dňa sme evidovali požiadavky a evidujeme ich doteraz, či od podnikateľov alebo od samotných občanov, čo potrebujú naše služby. Nemohli sme vyjsť ani v jednom prípade im teda ústrety. Vždy sme museli doporučiť, pokiaľ nemali alternatívu niekoho iného. Toto chceme v podstate vyriešiť. My tu chceme byť pre občanov aj ako podnikateľia, aj ako výhodná spoločnosť, teda podnik, príspevková organizácia mesta, pretože je vždy výhodnejšia ako SROčka. Takže momentálne sme to nechali otvorené s nulou a ja rátam, že my budeme už. Jednak, ako som spomínala, ja som predložila víziu, celú koncepciu, verím ja, lebo v podstate od leta na nej pracujeme, darí sa nám už tá vizuálna vec, teda tá zmena, ja myslím, že aj čo sa týka odpadov alebo zelenie, bude vidieť už aj v jarnom období. A čo sa týka účtovníctva, teda návrh už od januára, v podstate vytvoríme ceny pre podnikateľskú sféru, oddelenie. No a ja verím, že už v januári budeme mať faktúry, ktoré budú v rámci podnikateľskej činnosti. A ja som šťastná, že teda chcete nám pomáhať a budete stáť za nami, že v podstate budeme tieto veci spolu riešiť, aj tie vaše teda priame požiadavky a vaše návrhy, pretože o tom to je. My tu naozaj, tá myšlienka toho mestského podniku je úžasná, naozaj výhodná voči mestu, aj voči občanom. A je to tvrdá robota, ale ona prinesie ovocie. Prinesie aj pre kvalitu, aj pre ekonomiku. Čiže ideme presne daným smerom a chceme rozvinúť podnikateľskú činnosť. Aj v technickej časti, čiže technické služby, prenajmy ploši, prenajmy kontajnerov, drobné stavebné práce, asfaltovanie, ale aj samozrejme sadovníctva, to znamená zelené konkrétne obnáhľa, realizácie, to udržbu a potom by sme teda vytvárali zisk a investovali ich spoločne, čiže po vzájomne nejaké dohody a by ste boli o všetkom, o každom reálne centrum. Uznesenie číslo 243-23-12 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Kremnica návrhu rozpočtu mestského podniku služieb Kremnica pre rok 2024. Diskusia teda už bežala. Ústavné kontrolórky, prosím, prezentujme sa. 4. Kto je za prijaté uznesenie, dáme hlasovať. 8. Takže nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že toto prvé uznesenie týkajú sa tejto problematiky. Sme schválili, poprosím o návrh ďalšieho textu uznesenia. Uznesenie číslo 244/2312 vo veci schválenia návrhu rozpočtu príjmov a výdavkov mestského podniku služieb Kremnica pre rok 2024. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh rozpočtu príjmov a výdavkov mestského podniku služieb Kremnica pre rok 2024. Príjmy, hlavná činnosť 1 116 421 €. Podnikateľská činnosť 2655 €, spolu 1 119 076 €. Výdavky, hlavná činnosť 1 116 421 €. Podnikateľská činnosť 2655 € spolu 1 119 076 €. Saldo 0.
je diskusia teda bežala, ale pýta sa Tomáš, či by mal nejaké pozmeňujúce návrhy a pripomienky k tomuto návrhu uznesenia. Môžem sa ešte spýtať? Nemám pozmeňujúce, ale chcem sa spýtať. My máme vyriešené v podstate vedúci teraz ako oddelenie teda podniku. A ako sme na tom potom s jednotlivými oddeleniami, ako mestská zeleň, technické služby a mestský bytový podnik. Kto budeme vedení, čo sú to na starosti, v akej funkcii budú, aké bude ich zariadenie. Asi to je v ďalšom bode, o tomto programu sa teda nebude, toto bude rozhodené, ale možno ako teraz, keď to je v diskusii vzýšlo. Ja som aj tej organizačnej štruktúre, čo sme mali minule, hovorila, že čo sa týka mestskej zelenie, tak zamestnanci mestskej zelenie pôjdu pod. Ja sa pýtam na vedúci. Na vedúci? Ja sa pýtam konkrétne, kto bude veriť jednotlivým tým oddeleniem, ako sú technické služby, mestský bytový podnik a zelen. Či bude pán... Mestský bytový podnik bude riaditeľ, ktorého budete, návrh primátora tu máme v materiáli, čiže ak schválite, tak bude riaditeľ, ktorého schválite. Čo sa týka... Podnik služieb. Podnik služieb, áno, áno. Mestský podnik služieb. Áno, to je, ale ja sa pýtam tým, ako nám vtedy povedal pán primátor, že vedúci jednotlivých týchto úsekov budú nejakí majstri. A pýtam sa, že aké zariadenie bude... To budeme v tej ďalšej, máme ešte ďalšia organizačná štruktúra. A tam je to ďalší podmet. To si bude chváva ďalšie. Ďalšia organizačná štruktúra, môžem potom k tomu. Ale môžem aj teraz. To je jedno, a teda ak povieme k tomuto bodu, tam je organizačná... Toto už zaujímavé. Nezabudneme na otázku. Áno. Takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, ktorý je ruku. Sedem. Kto je proti? Držal sa. Jeden, pani Ceferová. Konštatujem, že toto uznesenie sme prijali. Prichádzame do bodu 13 ako programu zastupiteľstva návrh rozpočtu príjmu a výdavkov kultúrneho a informačného centra mesta Krenica pre rok 2024. V tomto prípade asi môžeme prečítať návrh uznesenia rovno. Ešte tu je stanovisko hlavnej kontrolórky mesta predtým. Áno, budú to dve uznesenia, stanovisko kontrolórky a samotný rozpočet. Uznesenie číslo 245/2312 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Kremnica k návrhu rozpočtov príjmov a výdavkov kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2024. Dobre, takže má niekto pripomienky, pozmeňujúce návrhy k tomuto uzneseniu stanoviska kontrolórky? Ak nie, prosím, prezentujme sa. 4. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto textu, kde sa je nevýhľadný. 8. Proti nikto. Zdržal sa nikto. Konštatujem, že toto uznesenie prijali a pristúpime aj prosím prečítať uznesenie samotnému rozpočtu. Uznesenie číslo 246/2312 vo veci návrhu rozpočtu príjmov a výdavkov kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2024. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh rozpočtu príjmov a výdavkov kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2024. Príjmy: hlavná činnosť 337 677 eur, podnikateľská činnosť 280 000 eur, výdavky 337 677 eur, podnikateľská činnosť 278 256 eur, saldo z hlavnej činnosti 0 a z podnikateľskej činnosti 1744 eur. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky, pozmeňujúce návrhy? Nikto, môžem sa prezentovať. 4. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto textu uznesenia, zdvihne ruku. 8. Kto je proti? Nikto, zdržal sa. Nikto. Konštatujem, že toto uznesenie sme prijali. A teraz sa dostávam... Faktická je do tomuto na dôvažok. Nechcel som vstupovať pred hlasovaním do toho, že upovedujem.
dajme si záleží na tom, prečítať si dôvodnú správu a Botorelax Centrum. Kde sa hovorí o tom, že či zatvorenie a obmedzenie prevádzky Relax Centra bolo vôbec významné alebo nie. Pretože sú tam veci, ktoré sú zaujímavé pre to, že či sa to, či nám to stojí vôbec za to obmedzovať to Relax Centrum, vzhľadom na to, že potom komplikujeme trošku aj pôsobenie podnikateľov na Skalke, ale aj nám, hej? No, ešte bude aj dnes priestor, to už to len, lebo bude tam vlastne relaxu, ešte bude aj bod programu, ale jasné. Dobre, a teraz sa dostávame k tomu, čo sme už v podstate mierne začali, ako organizačnej štruktúre mestského podniku služieb Krenica, ktorá bude platná, by mala byť platná od 1.1.2024, ale poprosíte, pani prednostku, taký úvod asi od problematiky. Áno, áno. A môže, hej, asi vie, čo sa bude, v podstate a feedback môže troška rozšíriť ten úvod. Čiže organizačnú štruktúru som pripravovala na podnik, mestský podnik služieb od 1.1.2024 s tým, že vzniknú tri referáty, referát odpadového hospodárstva, referát údržby, referát ekonomiky. Hovorím to teraz momentálne za seba, nový riaditeľ si potom tú organizačnú štruktúru už naplní podľa svojho. Ale pri tvorbe som vychádzala z toho, že na tom referáte odpadového hospodárstva by mal byť nejaký majster. Takisto aj na referáte údržby, čo sa týka ekonomiky, ten referát by mal spadať priamo od toho riaditeľa, čiže tam by žiadny vedúci zamestnanec nemal byť. To sú asi tie otázky, čo si chcela vedieť, že to sa kde presúva, hej? A nie je o presunie, je o pozície. Pozície. Čo sa robí tá pozícia pre tých ľudí, že či sú pre tých ľudí tie pozície vôbec zaujímavé, lebo vieme, že máme problém s ľudmi na mestskom podniku služieb. Tá posledná. Ja by som chcel len spýtať, že do akého obdobia budú tieto pozície obsadené, alebo to sú také pozície, že keď je občania s nejakým problémom, nechcem povedať, že opravujú, ale to sú vlastne pozície, že je veľa ľudí volajú, pokaze na ulica, chodník alebo neodhrávané niečo, že komu potom volať, že v podstate teraz nebudem mať tie informácie, že kedy to bude teda obsadené. Už teraz je, čo sa týka toho odpadového hospodárstva, aj tej údržby, vyhlásené to výberové konanie na meste, to sú tie bývalé miesta, ako sme hovorili po pánovi Ďurianovi a pánovi Hacechovi. Takže to sa momentálne neobsadilo, bude to vyhlasovať na novo od januára, teraz ten mestský podnik služieb aj so svojimi podmienkami. A takisto, čo sa týka toho referátu údržby, tiež bude vyhlasovať nejakého toho majstra, pretože ono by sa možno dalo vybrať aj z nejakých tých ľudí, čo sú tam, ale tým pádom by sme už vo výkone nemali koho, keďže tých ľudí je tam tak málo, že treba tam toho majstra, ktorý bude zadeľovať tú robotu, pretože to bude už obsiahnuté, či sa týka údržby objektov, či sa týka údržby komunikácií, verejná zeleň a všetkých ostatných. Takže tam bude treba tú manažerskú funkciu toho majstra určite obsadiť. A záleží od toho dopytu, pretože ponuka je. Z našej strany uvidíme, či bude záujem aj z druhej strany. Slyšujem nejaké otázky. Môžem dať si prečítať na uznesenie. Uznesenie číslo 247/2312 vo veci organizačnej štruktúry mestského podniku služieb Kremnica platnej od 1.1.2024 Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú organizačnú štruktúru mestského podniku služieb Kremnica platnú od 1.1.2024. Opäť sme už diskutovali k tomuto bodu, ale či sú nejaké pripomienky, pozmeňujúce návrhy, ale nie, prosím, prezentáciu. 4. Dávam hlasovať. Kto je za prijatie tohto textu, uznesenia, zdvihne ruku. 8. To je proti, teda 0, zdržal sa. Toto uznesenie sme prijali v tomto znení. No a dostávame sa k 14. bodu, vlastne 15.
personálne zmeny na postoje štatutára v príspevku aj organizácie mestský bytový podnik Kremnica. Ako správne podotko pán poslanec Vojtko, to sú také zmeny ozaj boli náročné a sú, že nešlo to len tak lusknutím prsta všetko zmeniť. Je to kaskáda viacerých procesov a zmien a možno opäť poprosím pani prednostku, aby nám tú kaskádu začala to osvetlila. Sú pripravené dve uznesenia. Prvé uznesenie je pripravené, že ja ako súčasná riaditeľka bytového podniku sa vzdávam svoje funkcie. Dneska som doručila primátorovi moje vzdanie sa funkcie k 31.12. A druhé uznesenie vyplynulo z dnešného výberového konania, ktoré prebehlo a bola vybratá inžinierka Hnilová s tým, že primátor navrhuje vymenovať inžinierku Hnilovú do funkcie riaditeľky, ale už mestského podniku služieb, keďže od 1.1.2024 sa mestský bytový podnik mení na mestský podnik služieb a týmto dňom by mala byť teda vymenovaná a zastupiteľstvo musí schváliť. Čiže primátor navrhuje, vy schváľujete. Áno, tak to vlastne osvetlá pani inžinierka, ale ja predtým ešte chcem aj hlavne pani inžinierke Lenke Rajchovej poďakovať. Od roku 2007, akože viedla mestský bytový podnik Kremnica vždy, akože bez jednej chybičky, krásy ekonomické ani inej. Teraz mala také zlúčené tie funkcie, také nebolo to ľahké, ozaj to ani si to nechcem radšej predstaviť, to pracovné vypätie tých posledných dňov. Chcem asi za vás asi všetkých poďakovať za to vzorné vedenie mestského bytového podniku a dúfam, že teraz budeme o to viac času, teraz si ho berie na svoju pozíciu prednostky ako mestského vďaka. Ja vám teda ďakujem za podporu a prajem tomuto novému podniku. Nech pokračuje ďalej v tom našlapnutom a nech to dopadne čo najlepšie, pretože ja som do neho dala srdce veľa rokov, takže verím tomu, že to bude pokračovať ďalej a budem aj z tejto mojej pozície pomáhať čo najviac či tým ľuďom, ktorí tam so mnou pracovali a i tým, čo tam pracovať budú. Ďakujem. Poprosím prečítať návrh uznesenia. Uznesenie číslo 248/2312 vo veci personálnych zmien na poste štatutára v príspevkovej organizácii Mestský bytový podnik. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie vzdanie sa inžinierky Lenky Rajchlovej funkcie riaditeľky príspevkovej organizácie Mestského bytového podniku Dolná 49/21 96701 Kremnica IČO 00634336 ku dňu 31.12.2023. Niekto pripomíne ti pozmeňujúce návrhy k tomuto uzneseniu. Ja neviem, aké by mohli byť, ale... Prosím, prezentujme sa. 4. To je za prijatie tohto textu, kde sa nezvihne ruku. 8, kto je proti. Držá sa nikto. Ďakujem, príjmame toto uznesenie. No, poprosím prečítať návrh ďalšieho uznesenia. Uznesenie číslo 249/2312 vo veci návrhu, ktorý predložil magister inžinier Martin Novodomec, primátor mesta Kremnica v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmeno B zákona Slovenskej republiky číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a paragrafu 5 odstavec 6 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 552/2003 zbierky zákonov o výkone práce vo verejnom záujme v znení neskorších predpisov. Mestské zastupiteľstvo vymenúva inžinierku Slávku Hnilovú trvalé bytom... Dobre. Do funkcie riaditeľky mestského podniku služieb Kremnica, ulica Jurka Langsfelda 698/13 96701 Kremnica, IČO 006343336 dňom 1.1.2024.
Asi diskusia asi nemôže byť inak otvorená, aby sme možno nedali slovo pani inžinierke Hnilovi, ale zrekapitulujem, že bola vybraná ako výberovou komisiou ustanovenou. Dnes ju teda pán primátor akože doporučil akože na túto funkciu, ale schválil teda zastupiteľstvo a vy ste vedeli, to je tak na úvod týchto vecí, takýchto legislatívnych. A teraz možno aj dám slovo, aby možno stručne práve o tej koncepcii aspoň niečo to povedala krátkosti, alebo možno niečo viac. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja som sa pozícia riaditeľa mestského podniku služieb je pozíciou, ktorá je, myslím si, že pre mesto strategická. Ak chceme dobre robiť svoju robotu, musíme sa do nej vložiť. Čo sa týka odpadového hospodárstva, zelené aj bytovej politiky alebo otázky, koncepcia rozvoja odpadového hospodárstva, separovania a kompostovania je rozbehnutá. Začali sme v letnom období, budeme sa, aj sa snažíme naplňať to efektívňovať, jednať so stranami, ktoré nás dotujú, čo sa týka separovaného zberu, rozbehnúť zníženie toho obsahu biologické zložky v komunálnom odpade. Chceme naštartovať novú tvár Krevnice, čo sa týka sadových úprav. Už mám vytvorené v podstate skice nových kvetinových zákonov, nové tváre centrálne mestské zóny Krevnica. Už máme premyslené financovanie týchto aktivít. Chceme ísť do náhradných výsadieb, chceme ísť do pamätných aleí, chceme zvýšiť tú úroveň aj čo sa týka odpadov, aj poskytovania služieb, drobných stavebných služieb, aj komunikácií, a chceme robiť určite viac ako sme robili, a stále viac a rozvíjať teda to naše mesto, s ktorým sme sa stotožnili a pre vlastne tu dennodenne pre tých ľudí a pre mesto robíme a vkladáme sa do toho. Pani Vrbnostka krásne povedala, že dala do toho srdce a v podstate to chcem pokračovať, dať do toho srdca a vytvoriť niečo, čo už po pol roku sa budeme môcť obzrieť a povedať si, že to stojí za to. A teda by som chcela teda vás prosiť, aby sme stáli pri sebe a boli jedni. Pán poslanec, ja som rád, že máte takto už vopred nejakú víziu, stratégiu, určite to bolo aj nejaký predpoklad na ten pohovor, na to výberové konanie, a budem sa tešiť, ako bude plnená to určite. Ja som sa chcel v podstate len tak informovať o tom, že ako to výberové konanie prebehlo. Koľko sme mali kandidátov, či vôbec proste sme mali viacerých kandidátov, a kto bol v komisii toho výberového konania. Čiže komisiu na semestie, že vlastne aj teda spravovali, brali na vedomie minulý ostatnom zastupiteľstve, bola 5-člená výberová komisia. Keďže pán primátor je chorý, tak nebol členom komisie, tak prišlo toho predsedníctva aj dnes, tak predsedanie mne, bol členom komisie pán poslanec Tomáš Hermann, pani inžinierka Rajchová, pani vedúca z ekonomického oddelenia, pani inžinierka Nováková, bola tam ešte zástupkyňa nominovaná z mestského bytového podniku za odbory, takže 5-člená komisia. No a my sme teda predložené obálky, ako nás kandidátov, ktorí splňali kritériá, bola tento raz jedna, na rozdiel od keď sa vyberali na technické služby, ako je úsek, no a po pohovore teda sa uzniesla komisia, že doporučí pánovi primátorovi, aby vymenoval pani Žderku Milovú. Čo sa stalo, elektronickou komunikáciou vzhľadom jeho zdravotný stav, no ale teda sa schváluje teda, ako sme už počuli, zastupiteľstvo, čo sa týka tých technikálií. Ďakujem. Ja sa chcem vás spýtať, som rada, že deti do toho vložiť srdce tak, ako to spravila Lenka. Len teraz, keď si nám predstavovali svoju víziu do budúcnosti, chýba mi časť, čo budete robiť s bytovou politikou v meste. Áno, presne som tak.
pragmaticky zase to prinesiem trošku taký pohľad, možno takú nádej toho, že poznáme sa v Krivnici všetci veľmi dobre, stretávame sa s ľuďmi a aj tie spätné väzby aj od zamestnancov technických služieb neboli úplne pozitívne a hneď od začiatku nejak úplne všetky pozitívne. Vieme, že odišli mnohí takí kľúčoví ľudia zo svojich pozícií, aj dali výpovede a išli do, využili možnosť ísť do predčasného dôchodku. Ja verím, že sa vám podarilo, podarí nájsť zamestnancov, ktorí budú lojálni, tak ako boli títo ľudia, ktorí odišli a neodišli, pretože by chceli až tak úplne odísť tak rýchlo. A verím tomu, že teda už nejaké ďalšie nebudete musieť riešiť odchody ľudí, neviem, či kvôli nejakým vnútorným personálnym veciam alebo kvôli osobným veciam. Neviem, čo tam bolo úplne, ale nie celkom som ako Kremičan bol stotožený s tým, že poodchádzali viacerí ľudia, ktorí boli naozaj zamestnancami, ktorí si plnili svoje roboty. Ale to už viete vy prečo. Vy viete, o čom sa to, čo sa dialo, ako odišli, prečo odišli. Ale chcem tým povedať, že chcem vyjadriť nádej v to, že tá personálna záležitosť, ktorá bola pre mňa taká kľúčová, keď sme sa začali rozprávať o mestskom podniku služieb, tak práve na to budete brať najviac ohľad a budete naozaj mať pod sebou takých ľudí, v čom vám držím palce, pretože zohnať zamestnancov v tejto doline na tieto pozície bude veľmi ťažké. O to viac dúfam, že nám nebudú chýbať tí, ktorí odišli. Ak sa môžem to vyjadriť, lebo je to veľmi dôležité, toho vyjadriť. Čo sa týka odchodu zamestnancov, v podstate mojim nástupom sme si zadefinovali určitý systém, určité požiadavky a určitý pracovný výkon, ktorý mám na prvom mieste vzťah k zamestnancom, čiže vážiť si ich a mať ich rád. Moje kredo, to nie sú prázdne. Proste tešiť sa do roboty a aby tí ľudia boli správne motivovaní. Dvaja zamestnanci nás opustili kvôli alkoholu, čiže tieto veci v podstate sa vyvinuli z nejakej dlhodobej závislosti. A potom traja zamestnanci, dvaja išli na predčasný dôchodok, pán Búchal zo zdravotného po mozgovej príhode, pán Franko takisto zdravotné problémy, takže chcú nám pomáhať, aj nám pomáhajú, zazvoníme im, čo sa týka zvárania externého, pán Franko nám bude vykrývať, keď máme separovaný termín separovaného zberu, bude nám chodiť na kukavoze, aby sme to všetko perfektne zvládli a vylepšili. Starobný dôchodok pán Čuvara, super, ten človek nám pomáha, má záujem takisto, čiže nemám pocit, že by tam boli osobné alebo akékoľvek personálne. Odišiel na dvárnu na vlastnú žiadosť a v podstate to je jediná osoba, ktorá odišla teda z nejakého titulu po zmene platových, po zmene v podstate dostal platový dekret a ešte s nejakými výhradami. Tak je to taká osobná záležitosť jeho, ja tieto veci neriešim, človek musí byť profesionálny a ja myslím, že ten vzťah a tá atmosféra, ktorú máme na technických službách, proste stojí to za to, tí ľudia chodia radšej do roboty a robíme podstatne viac, ako sa robí. Ďakujem. Môžeme asi začať hlasovať, prosím, prezentujeme sa. 4. Tak prosím, kto je za prijatie rozhodnutia tohto uznesenia, tak chválim teda pani riaditeľku. Osem. Kto je proti? Zdržal sa. Takže prijali sme toto uznesenie a ja gratulujem pani riaditeľke a želám jej veľa úspechov, ktoré budú aj našim spoločným úspechom, veľa síl. Aj vo všetkých, nie len fyzicky. Ďakujem veľmi pekne za dôveru a
Dobre, tedy vychádzame k 16. bodu. Návrh na vstup mesta Kremnica do Združenia miest a obcí Slovenska. Vieme, že v podstate, čo sa týka miest, sú dve možnosti, prejste, že nikde nebyť, ale dve možnosti, ako čo sa týka združovania miest, je byť z MOSE, Združenie miest a obcí Slovenska, doteraz sa dala paralelne s Úniou miest Slovenska, a na základe aj stanov, ktoré prijala Únia miest, už toto duálne členstvo akože nebude možné, akože to združenie. A vlastne to sme asi aj medzi sebou tak diskutovali, že teda kam chceme patriť, čiže teda ako združenie byť. A vystalo z tej diskusie, že asi skorej by to malo v tej združenie miest a obcí Slovenska, aj keď niekto môže byť tak pejoratívne povedať, že tam sa riešie viacej dediny ako mesta, čo niekedy môže byť pravda, ale zase v podstate z tých 140 miest, 131 je členom ako združenia miest a obcí Slovenska. No a ďalšia vec je, že funguje tu mikroregión kremnický, kde by v podstate Kremnica mal byť takým lídrom, akože aj tej spolupráce, no neviem si predstaviť byť lídrom, keby sme neboli členom, v podstate dosť asi sťažilo asi aj tu možno aj tie možnosti spolupráce asi starostovia okolití by neboli dvakrát nadšení, keby sme neboli členmi združenia miest a obcí Slovenska. Takže z tohto vyvstalo to, že teda sa uchádzame o to, že byť teda uchádzame, teda pokračovať teda v členstve združenia miest a obcí Slovenska. Tak neviem, u toho, čo máte do diskusie. Tak môžem. Mi sa páči, že vás zastupíte. Prečo toľko diskutujem dneska? Ono v podstate, rozprával som sa na základe toho, že sme túto diskusiu už viedli aj na komisiách, ale sme sa rozprávali tak neformálne medzi sebou, lebo pán primátor nám predostrel túto vec, ako že ju nutne musíme poriešiť do konca kalendárneho roka. Tak som sa aj rozprával aj so zástupcami samospráv, ktorí sú aj teda v Združení miest a obcí Slovenska, však všetci starostovia v našom mikroregióne v podstate sú o tom. Ale rozprával som sa aj s primátormi miest, ktorí sú v Únii miest. Samozrejme, z každého toho košiara som dostal informáciu, že tu je najlepšie, tu treba zotrvať. A znos zase, áno, tu je najlepšie, tu musíte vstúpiť. Pre mňa je to, čo si povedal, je veľmi dôležitá vec. Mikroregión Kremnícko. My v podstate veľmi málo využívame túto spoluprácu. Veľmi málo. Ako mesto Kremnica možno bolo v minulosti naozaj takým lídrom tohto mikroregiónu. A obce aj cítili to, že predstavitelia mesta Kremnica sú lídrami sa stretal. Potom sa to nejako vytratilo v určitých volebných obdobiach, kedy prestal byť trošku záujem z vedenia mesta spolupracovať s týmito obcami. A ja si práve myslím, že je na čase možno aj tým, že vstúpime možno do ZMOSu a utvrdiť tú spoluprácu a hlavne na poli rozvoja cestovného ruchu by sme mohli urobiť o mnoho viacej spoločne v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorá nikto bude vedieť potvrdiť úplne lepšie, že by to mohlo ísť lepšie, že sú možnosti, ktoré by sme ako mikroregión mohli viacej využívať. Akurát potrebujeme lídra, lebo aj tí starostovia, s ktorými som sa rozprával, či to bol z Vyhráča, či z Jastrabej, či z Bartošovej, lebo čakajú od nás určité impulzy. A presne tým, že ak sme v Únii miest, tak trošku sa nám to tam tak rozchádza úplne, lebo aj Únia miest, aj Združenie miest a obcí sledujú záujmy tých samospráv. Akurát teraz je možno druhá vec tá, že ja poviem, že ako máme vládu, takú máme, ale je viac naklonená spolupráci s MOSom ako s Úniou miest, pretože bohužiaľ ten Smer má predsa len tých starostov strašne veľa po Slovensku a chcú si ich podporovať, takže takýmto divným spôsobom sa na tom možno priživíme aj my samosprávy, ktoré sme trošku viac demokraticky nastavené. Ale
chcem sa tým vyjadriť k tomu, že som za to, aby mesto vstúpilo teda do ZMOSu, pretože sú mi bližší starostovia našich obcí, ako treba z primátori vzdialenejších miest, ktoré sú síce moji známi, ale tiež mi hovorili, že do únie, zostaňte v únie, lebo má to svoje výhody, ale tak všetko má svoje výhody a nevýhody. A tak podporujem vstup mesta určite do ZMOSu. Asi môžeme dať prečítať návrh uznesenia. Uznesenie číslo 250/2312 vo veci návrhu na vstup mesta Kremnica do Združenia miest a obcí Slovenska. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vstup mesta Kremnica do Združenia miest a obcí Slovenska Bezručova 9 81109 Bratislava IČO 0058461. Sú nejaké pripomienky, pozmeňujúce návrhy k tomuto textu uznesenia? Asi nie. Prosím, prezentujeme sa. 4. Dávam hlasovať. Tu je za prijatie tohto uznesenia. 8. Je kto proti? 0. Zdržal sa 0. Konštatujem, že aj toto uznesenie sme prijali. A dostávame sa k 17. bodu mimoriadne hutného mimoriadneho zastupiteľstva, ktoré sa týka dobudovania a investičných zámerov relax centra a zóny Skalka. V tejto otázke bol mimoriadne aktívny pán poslanec Setnícky, konali sa viaceré stretnutia na túto tému, tak možno poprosím taký úvod do problematiky. Ďakujem za slovo. Ja len doplním, že spoločne sme návrh tohto uznesenia dali dokopy s poslankyňou Volkovou. V zásade problém relaxu je tu už celkom dlho. Na začiatok by som len zhrnul, že Relax Centrum na Skalke dnes má niečo okolo 16 rokov, ak sa nemýlim. A momentálne je v stave, akom je. Reálne 16 rokov sa tu nerobila nejaká zásadná rekonštrukcia. Zhruba niekedy od počiatkov bolo známych niekoľko závažných chýb v tej stavbe. Dnes aj s vyššou cenou energií sme prišli do momentu, že už tieto poruchy sa nedajú prehliadať. Čo spôsobilo, alebo teda čo vlastne spôsobilo aj to, že Relax Centrum sa začalo odstavovať zhruba niekedy minulý rok sezonálne. Tento trend, ja si osobne myslím, že by mal byť len teda dočasný a je treba spraviť niečo viac k tomu, aby sa niečo takéto nedialo. Určite není cesta Relax zatvárať, cesta je skúsiť zlomiť krivku a Relax dať do lepších čísel. Tie aspekty sú viaceré, prečo to spraviť. Samozrejme, zaťažuje to mestský rozpočet. Strata relaxu je enormná. Zároveň určite aj občania mesta by ocenili, keby zhruba v termíne od možno októbra do decembra mali možnosť využiť služby Relax Centra. A zároveň rovnako to ocenia aj podnikatelia na Skalke, ktorí sú s relaxom nejakým spôsobom úzko spätí. Ale späť k tomu uzneseniu. V uznesení sa venujeme hlavne nejakým akčným krokom, ktoré sa dajú spraviť v krátkom horizonte a nemali by zaťažiť nejakým spôsobom mestský rozpočet, určite nie nejak zásadne. Zároveň sa venujeme časti marketingu. Máme za to, že relax treba trošku viac propagovať. Treba dať ľuďom vedieť, že takáto možnosť tu v tomto regióne je. Keď na Skalku chodí rádovo možno aj niekoľko tisíc ľudí za víkend, tak myslím si, že možno by mali aj väčší záujem, aj keď jasné, v sezóne je ten relax celkom dosť vyťažovaný. A ide nám o to zvyhnúť aj mimo sezónu. A vo výsledku ešte máme tam aj C-čko, kde sa venujeme hlavne dať dokopy rozpočty a zistiť teda, čo konkrétne bude koľko stáť a zamyslieť sa nad tým, že čo ideme robiť ďalej. Či budeme ďalej nejakým spôsobom sanovať stratu Relax Centra v rozpočte, alebo sa nejakým spôsobom budeme snažiť to otočiť jednoducho. A koľko to bude stáť? Lebo ja si osobne myslím, že na Skalke to nemôžeme ťahať takýmto štýlom ďalej a bude sa treba rozhodnúť, čo s tým relaxom budeme robiť. Ja som mohol zareagovať aj celú osenčnú snahu, že vlastne riešiť akože tieto veci aj v tom uznesení, akože mimoriadne sa mi páči, tá marketingová časť, akože tá propagáša, to je dosť dôležitá vec.
troška vlastne, čo sa týka tej investičnej časti, je tam troška taký mierny až veľký ten damoklov medzi nad nami toho, tej právnej neistoty, akože celého toho zariadenia a možno investícií do niečo, čo nám nemusí patriť, dúfam, že to tak nebude, ale čo sa môže stať. Ja by som chcel možno poprosiť pani hlavnú kontrolu, alebo či by momentálne nám nejako, aspoň v krátkosti, ako to momentálne právne stojí s Relax Centrom, či by si nám mohla povedať k tomu pár vecí. No, právničku. Preto som poprosil. Sú tam podané dve žaloby. Mesto bola doručená žaloba o určenie obsahu zmluvy, to je tá zmluva o budúcej zmluve, lebo tá zmluva o spolufinancovaní, dve základné zmluvy na Relaxe, zmluva o spolufinancovaní projektu už je dávnejšie vypovedaná, čiže ostáva len táto základná zmluva, na ktorú sa vedie táto žaloba. Mesto podá v lehote vyjadrenie, pojednávanie vo veci zatiaľ vytýčené nebolo, čiže je to v takom štádiu zatiaľ, že sa čaká, že čo bude ďalej. Ale čo sa týka nejakého zákazu alebo obmedzenia, že my tam nemôžeme si udržať prevádzku alebo riešiť havarijný stav, to nám zakázať nemôžu. Nie je to nikdy nejakým vyjadrením, ale proste, ak by k tomuto malo dôjsť, tak my môžeme tomu predísť nejakými opatreniami, že ja neviem, ja si vymýšľam, že ak má, ja neviem, padnú strecha alebo krov alebo čo, tak my môžeme do toho zasiahnuť, ak si to aj nejakým spôsobom održí. Takže pre vás to tam môže ísť. Vieme o tom teda, že je tu takýto problém právny zo strany firmy na skalke fungujúcej alebo nefungujúcej akokoľvek, to je jedno. Ale nemôžeme my predsa teraz urobiť, tak ideálne by pre nás bolo, dobre, zavrime to a nerobme s tým nič, kým sa nerozhodne. Ako to by bola veľká chyba zásadná. Ja ako úplne sa stotožňujem aj s aktivitou Viktorov, s Jankinom, však som bol. Bol som aj na tom stretnutí poslednom, kde sme tieto budy vypičovali nejakým spôsobom. Plne sa s nimi stotožňujem, ako zatiaľ tu nie sú nejaké veci, ktoré by mali byť investičného charakteru nejakého, ktoré by nás mali dostávať. Sú tu vypracovania cenových ponúk a podobné záležitosti. A sú tu veci, ktoré súvisia priamo s nejakou prevádzkovou činnosťou, čiže to, že tam niekto namontuje repráčiky, aby to bolo príjemnejšie a podobné záležitosti, ten marketing. To nám pomôže minimálne na túto sezónu drobnosti, ktoré sú tam podchytené v tom Ačku, Bčku, ale treba začať robiť aj na Cčku, kde sú tie veci, ktoré sa týkajú prilákania nejakých potenciálnych klientov. A nemôžeme čakať na to, že či to dopadne tak, alebo aj tak po konečnom dôsledku už dávno sme toto mali robiť. Hej. Ale robilo sa toľko, koľko sa vládalo robiť, koľko sme mohli. A ešte chcem druhú stránku toho celého Relax centra. Ja som sa na to pýtal už niekoľkokrát, dobre viete, že či teda aj Relax centrum bude postupne alebo neskôr začlenené pod správu mestského podniku služieb, čo dúfam, že bude, pretože takéto zariadenia treba žiariť na druhom práve technické služby majú pod správou. A práve tá podnikateľská činnosť, ktorá sa navzájom môže združovať a tak ďalej, je aj tu. Je to, áno, bolo mi odpovedané, že kým je to záťažové a stratové, tak nechceme začínajúci mestský podnik služieb zaťaženiť stratou. To isté si myslím o mestskom minibuse, že by mal byť rozhodne v správe mestského podniku služieb a jeho činnosť, tak isto Relax centrum. Takže ak chceme, aby v budúcnosti mestský podnik služieb fungoval s dobrými vecami, tak musíme už dneska naštartovať tie ozdravné procesy v tomto zariadení, ktoré nám môžu znížiť jeho finančnú náročnosť a naopak možno doniesť viac peňazí do toho. Sú tam zaujímavé, ako si povedal, marketingové veci, ktoré sú minimálne náročné na financie, takže. A som ešte za to, ešte to chcem dopovedať, keď nám vzniknú aj nejaké investičné náklady finančné, tak sme natoľko v dobrej kondícii, čo sa týka úverové zaťaženia tohto mesta, že si môžeme kľudne dovoliť do niečoho takého ísť. Už samozrejme následne potom, keď už budeme vedieť, že naozaj investujeme naďalej do svojho majetku a nie, že ideme zveľaďovať hýžovcom majetok. Ne? Ďakujem.
stíha, že tak nemôžeme prísť, len tak tieto platí, keby hneď aj ten najhorší scenár, čo si myslím, že ten nedôj je, tak všetko, čo investujeme, tak všetko navýšime ten majetok. To znamená, že ak my budeme niečo raz započítavať, ktoré tam máme, tak tá investícia by sa mala vrátiť. Je to nemôže byť len tak, že teraz spiehať skúmať a podnikať ďalej niekto iný. Takže to je jedna vec a druhá vec, aj čo sa týka tých oprav, tak môžeme tak nevedali, že sú tí spore, teda je taký, aký je, alebo teda firma, s ktorou sme to vyhrali, tak je v takom stave, že môžeme očakávať to niekedy. Takže zase v konečnom dôsledku sme ako keby dvakrát vysteli, čiže jednak by to mali zaplatiť tí, ktorí už predali ten súdny spor, ale to teda zároveň o tých iných veciach, tie streche a tých veciach, ktoré sú razom horšie, takže to je väčšia iná investícia, ale vlastne tam je to nejak týmto spôsobom minimálne vystené a potom to navýšenie, keď opravíme sám, keď opravíme proste to, čo tam padá na náhľadu, tak si myslím, že určite o to prísť nemôžeme, ale samozrejme, že nebojovať o to, aby sme vôbec o relácii prišli, aj keď do budúcna uvidíme, ako to dopadne, lebo stále ja mám tú dilemu potom nájom, predaj, niekaj prevádzkovať. Uvidíme, ako sa bude aj našim novým podnikom alebo novému podniku a uvidíme teda, či bude vôbec schopný to ako podnikateľský ďalej prevádzkovať. Ja som ja nebudem tiež tak toho uznesenia, ja som nespochybňoval, ten marketing bude sa výborné veci, akože vypichnuté, ja som len tak, že keď sa by rozhodovalo o nejakých väčších investičných, ako v tom takom prípade, to som mal na mysli, že ako reagovať. Ale ja si myslím, že čo si teraz povedal, že tak to je základ toho relaxu, tá väčšia investícia do neho, pretože my môžeme robiť kozmetické úpravy, ja ho podporím, toto uznesenie, ale vieme všetci, že základnou chybou relaxu je strecha. A pokiaľ sa my nerozhodneme investovať tú väčšiu čiastku do tej strechy, tak sa stále budeme baviť len o tom, že robíme kozmetické úpravy na stavbe. Takže myslím si, že mal by sme začať v tomto odvážnejší. Mesto úver nemá, mesto dokáže ísť aj cez úver do takýchto vecí. A to, čo povedal Ivan, podporujem, že ako náhle my ten majetok tam zveladíme, aj keby sme o ten majetok prišli, nikto ho nemôže dostať za cenu, ktorá nebude ohodnotená znalcom. Sa páči. Súhlasím so všetkým, čo tu bolo povedané, aj s Ivetkou teraz posledný komentár. Presne preto v tom znení toho uznesenia je to, že potrebujeme vedieť, koľko nás tá prípadná investícia bude stať. Na základe toho si vieme veľmi pekne spraviť model, dokoľko očakávame nejakú návratnosť, prípadne zníženie tej straty momentálne, hej, čiže to nebude priama návratnosť, ale jednoducho nejaké šetrenie a už potom racionálne sa budeme vedieť podľa toho rozhodnúť, keď nám prídu tie čísla. By som len asi doplnil za seba takú túžbu alebo nádej, že uvidíme aj, lebo tu vidíme nejakú snahu skupiny poslancov o to, že čo sa dá ešte spraviť, aby sme tomu pomohli. By som veľmi rád, keby bolo trošku viac snahy vidieť aj zo strany mesta, aby tá snaha o to podnikanie, nebravím o to, že náklady, ktoré sú vysoké a tak ďalej, ale práve na tej príjmovej časti, čo sa bavili aj vzhľadom na mestský podnik služieb, ten podnik by mal zarábať viac peňazí. Myslíme si, že aspoň z toho pohľadu, čo vidíme a čo sme videli teraz, že sa nevieme dostať na nejaké zaujímavejšie tržby ani v časoch, keď je skalka plná, tak si myslím, že keď uvidíme trošku väčšiu snahu aj zo strany mesta, tak to mohlo vyzerať trochu inak. A v tom prípade, keď ten trend bude lepší, tak budem určite aj ja za to, aby sme investovali do oprav a aj si tej prípady úver. Takže to trošku súdať. Ja už ste posledný. Ja som na tom stretnú tisíce nebol, čo ma veľmi mrzí, ale z niektorého som si to odkomunikoval cez telefón. Ja toto podporím, určite aj investície podporím, lebo ja na jednej strane chápem, že na začiatku roka, keď sa vlastne sprístupnilo, že vlastne bude sezónne akorát ten relax, lebo v podstate treba uznižovať ten dlh, ktorý vzniká na tom relaxe, ale v podstate, keď si to pozrieme potom tak časom, tak za tie roky, čo sa nejaké veci vybudovali na skalke, tak v podstate sa odstránila nejaká, by som povedal, za medzi
medzi obdobie medzi jarou a jeseňou. Možno to bolo slabšie obdobie, ale tie ľudia hore chodí, lebo veľa ľudí radšej ide niekedy mimo obdobia zimy alebo leta, aj keď tam tých ľudí menej a ide do tých hotelov. A my sme si takto v podstate pohnevali, dá sa povedať, že skoro všetkých podnikateľov, ktorí sú na stavke, lebo v podstate sme zavreli relax a vec je taká, že dneska ľudia si bez nejakého wellnessu alebo bez niečoho si v podstate nejaké ubytovanie alebo nejaký hotel si asi neobjednajú. Takže tam bolo veľké rušenie nejakých objednávok na izby a bol to dosť veľmi negatívne, bol to taký, ako by som to povedal, taký nožík do chrbta podnikateľom na skalke. A vlastne zase sme sa vrátili možno o pár rokov dozadu, že v podstate že zase vzniklo medziobdobie, hej. Je pravda, že mesto, ako hovoríme, berie tie dividendy, hej, čiže v podstate nemôže si už dovoliť to dotovať, ako to bolo predtým. A mali by sme spraviť preto všetko, aby tam vznikala čo najmenšia možná nejaká dotácia, ktorá z mesta pôjde. Ja to poviem preto najmenšia možná dotácia, lebo my sme tu mali nejaké modely, ktoré nám ukazovali, že koľko je v strate, čo sa tam započítava, čo sa tam nezapočítava, ale hovoríme si o veciach napríklad, keď sem príde nejaký návštevník, hej. Určite keď sem príde na 3 dní, spraví si dole do Kremnice, zaplatí nejaký, ja neviem, ubytovací poplatok, hej, podporí nejakých zamestnancov, hej, na meste, čiže tie nepriame peniaze, ktoré z toho relaxu plynuli a ktoré plynuli vlastne z celej skalky, tak tie tam vyčíslené v podstate neboli. Takisto ako tam nebolo vyčíslené, čo sme sa vravili aj teraz o tom marketingu, že proste človek príde na skalku a chce ísť len do toho relaxu, hej, tak by sa tam malo započítavať podľa mňa aj parkovné, hej, čo my sme vtedy nezapočítavali, hej. Čiže ja si myslím, že aj tá strata, čo tam bola vyčíslená, bola dosť skreslená a nebolo to podľa mňa na takých číslach, ako to bolo, hej. Ale práve preto práve mali by sme sa trošku pohrať s tým marketingom, že presne ponúkať nejaké balíčky, čo všade vo svete sa dá, že človek príde v podstate, ja si osobne myslím, že keď človek príde do relaxu a bude sa tam 2 hodiny kúpať, zahrať sa tam bowling, prečo by mal platiť parkour na nej. Veľa ľudí mi vraví, že ja by som hore išiel, no ale keď nemám kartu alebo parkovaciu, ja mám zaplatiť 6 eur za parkovné a teraz príde hore, tak sa ti to rapidne predráži, hej. Takže... Majú vlastné karty. Relax na vlastné karty, ktoré dáva klientom, ktorí tam sú. Tak potom sa majú zelené. Myslím si, že o tom to ani veľa ľudí akože nevie, tak by som no, ale majú ich tam, každým to povedať. Takže treba na to určite popracovať. Tak ešte môžem raz sa pripojiť. Iba také zhrnutie na záver. V Kremnici tu sú také dve strany vždycky. Tí, čo hovoria, že mesto investuje do skalky a radšej by malo investovať do mesta a tak ďalej. A v tomto bode si to my práve že uvedomujeme. Aj z hľadiska rozpočtu, ktorý sme dnes schvaľovali, si je dobré pozrieť, že koľko nás reálne stojí prevádzka relax centra. A práve týmto ľuďom by som aj na kameru rád povedal, že my práve robíme krok k tomu, že my chceme znížiť zaťaženie mesta relaxom. Takže není to o tom, že chceme v tejto chvíli investovať do relaxu a dávať tam nejaké veľké peniaze na skalku, naopak my chceme znížiť dlhové zaťaženie mesta relaxom. Na jednej strane podnikatelia chcú od nás, mesta, aby sme prevádzkovali relax. Na druhej strane podnikatelia, ktorí išli aj so zámerom, že tam spravia hotel a spravili z toho apartmánový dom. Čiže aj v sobotu som išiel ešte na pár sa tu aj podrel, tma. Hej, tak potom sa nedá čudovať tomu, že jednoducho ten relax nedokáže vyvíjiť už ľudí, hej. Tam nie sú ľudí, takže treba aj tí podnikatelia, lebo ako ja ich poznám veľmi dobre už celé roky, tiež som tak ako mi bolo tak ľúto, že taká, ale keď teraz tak tu pozerá spätne a teda my tu hovoríme mesto, prvom rade mesto a mesto nemôže sanovať nejaký problém nejakého toho podnikania na skalke tým, že my budeme dotovať relax, aby ich ľudia mali sa kde ísť pokúpať. To je jednoducho z podielových daní, takisto na kameru a to je ten problém mesta, že to nemôže zaplatiť občania, akože nie vôbec 5000 eur mesta. Čiže aj podnikatelia na skalke, kompletne všetci ako sú, nech si uvedomia, ako prevádzkujú svoje zariadenia, hej. Samozrejme, pri ľudíme, OK, akože majú svojich ľudí, recepciu, ale proste jednoducho my tam, alebo teda ako tá skalka nemá toľko ubytovacích miest, aby dokázala zaplatiť relax.
Ja viem, a bol som na začiatku pred tými 16 rokmi, keď otvárali relax a boli tam ľudia, ktorí mali tú myšlienku postavenia relaxu, tak to bolo presne tak postavené, že na skalke bude toľko a toľko ubytovacích miest, vrátane tam, kde je kludinér a to okolie a jednoducho dneska vieme, koľko tam je toho postavené. Takže k tomu, prečo sme v takejto situácii, dosť to pomohlo aj tá situácia tých podnikateľov, ktorí išli s nejakým zámerom a nakoniec si ho predefinovali, lebo zistili, že na nemajú. Mesto je to, kto vydáva stavebné povolenie. Mesto je to, čo je pri kolaborácii stavebných. A keď raz sme mali na skalku zadefinované, že má byť postavených 8 penzionov a zmenilo sa to na apartmánové domy, tak asi aj to mesto tu má nejaké príčiny, že tu nie je penzionov, je to apartmánový dom. Lebo sme dali súhlas. Áno, ale nemôžeš sanovať dotovaním relaxu. My sa tak nemáme o tom, lebo si trebalo, že sa postavili apartmánové domy. A to máme tu má nejaké. Áno, ani hľadá. Ešte tak na záver, že veľmi pekný pán poslanec Petráš povedal, že ja dajím, že áno, je to dobre, že niekto žiada podnikateľa, že čo dá mesto, ale my musí byť recipročná otázka, čo dáš ty. Vždy to musí byť ako fakt, snažme sa, že to bola symbióza, aby to nebolo parazitizmus, ale symbióza, ideálny vzťah v tej ríši aj biologickej. Takže o to, toto podľa mňa, aby šlo sme udržali. A nemá diskusia veľmi plodná, nie ešte má niekto do diskusie, ale že to môžeme prečítať návrh uznesenia. A to sa z Václav už čaká. Uznesenie číslo 251/2312. Vo veci dobudovania investičných a investičných zámerov relax centra zóny Skalka. Mestské zastupiteľstvo za účelom zámeru dobudovania relax centra a vyčlenenia finančných prostriedkov na činnosti týkajúce sa rekreačnej oblasti Skalka. Za A schvaľuje dofinancovanie a zrealizovanie nasledovných nevyhnutných činností dobudovania relax centra. Generálny servis saunovej časti, zvýšenie teploty sedacieho bazéna. Posilniť audiosystém v relaxačnej miestnosti. Doplniť estetické prvky do saunového priestoru ako oleje, interiérová zeleň, pitná voda umiestnená v saunovom sektore. Zrekonštruovať sanitu, obkladačky, batérie, dvere, zárubne v šatniach, doplniť fény. Termín do 25.12.2023. Zodpovedná inžinierka Zuzana Týlešová, riaditeľka Kultúrneho informačného centra. Po B ukladá zabezpečiť pri SMS parkingu spätnú informáciu s textom navštívte a oddychnite si v Relax Wellness centre Skalka. Vypracovanie cenovej ponuky rekonštrukcie strechy a súvisiacich konštrukcií a inštalácií. Vypracovanie cenovej ponuky na zatekajúci bazén. Vypracovanie cenovej ponuky na rekonštrukciu sprchovej časti. Vypracovanie cenovej ponuky na projekt prepojenia wellness a saunového sveta s vytvorením intimnej zóny. Vypracovanie cenovej ponuky na vybudovanie baru v interiéri Relax centra. Rokovať so spoločnosťou ISPA o možnosti kúpy prenajmu reklamnej plochy na billboardoch. Termín do 31.1.2024, zodpovedná inžinierka Lenka Rajchová, prednostka Mestského úradu. Pod C ukladá rokovať s poskytovateľmi ubytovacích zariadení o poskytnutí služby svojim klientom, objemová zľava pri kúpe vstupov do Relax centra, spracovanie regionálneho bonusového systému, zľavová karta s názvom Visit Kremnica, navrhnúť grafický dizajn reklamných banerov a ich inštalácia, tri kusy umiestnené na štadióne, cesta na vysielač, odbočka k apartmánom, umiestnenie obrazov do vstupnej časti Relax centra s motivom Kremnica a Kremnických vrchov, vytvorenie samostatnej web stránky pre Relax centrum Skalka. Termín do 31.1.2024, zodpovedná inžinierka Zuzana Týlešová, riaditeľka Kultúrneho informačného centra. Má niekto pripomienky, pozbudujúce návrhy na tohoto uznesenia? Ak by prosím prezentáciu. 4. To je za prijatie uznesenia v tomto znení. To je za 8, proti teda nikt, zdržal sa nikto. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za spoluprácu. Keďže je to mimoriadne zastupiteľstvo, interpelácia nebudú, tak ešte raz vám chcel poďakovať za účasť, za trpezlivosť. A chcem popriať pokojné a požehnané vianočné sviatky a vstup šťastný do nového roka. Ďakujem.